Dobre, tak ja teda ešte raz odozám slovo pánu Chrenkovi na začiatok, ktorý je spoluorganizátor a iniciátor spolu so mnou tohto dnešného stretnutia. Ďakujem, pán Senka. Ďakujem, pán doktor Kryžo. Ja len opravím, nie som z Ministerstva zdravotníctva, som zo Slovenskej spoločnosti primárnej pediatrickej starostlivosti a s pánom doktorom Kryžom sa poznáme z Rady vlády pre duševné zdravie, konkrétne z Výboru pre primárnu prevenciu. A pán doktor Kryžo je veľmi aktívny na poli osvetovom, učiteľskom a on sa potom predstaví, ale vlastne ten pôvodný zámer alebo to rozmýšľanie za tým bolo, že jednak ako pediatri je na nás nakladaná veľmi veľká, akoby, a nám sa to samozrejme úplne pochopiteľne nepáči, je na nás nakladaná veľká akoby zodpovednosť, ktorú na nás v podstate prenášajú inštitúcie. Pingponguje sa to, zmení sa zákon, za rok sa potom zase zmení, potom sa nám to chvíľu páči, potom sa nám to chvíľu nepáči. A tá idea za týmto webinárom bola tá, aby nám pán doktor Kryžo, ktorý je z fachu, je zo školstva, je podkutý, dlhé roky robil ako učiteľ, teraz sa, opravte ma, ak sa milím, venujete okrem iného aj tomu, že teda tie návrhy pripomienkujete a že sa snažíte to prostredie školské proste zlepšiť pre všetkých prítomných, aj pre tých učiteľov a možno, že sa dá zlepšiť nejako aj pre nás. A minimálne myslím si, že má nám čo povedať, pretože v tom školskom zákone, ale aj v tom školstve, mimoškolský zákon, je spústa vecí, o ktorých my, ktorí sme skôr možno podkutí v tom zdravotníctve, nevieme. A to bol primárny vlastne zámer. Čiže nie je to o tom, aby nás niekto informoval o tom, čo všetko sa od nás očakáva, ale skôr, že ako sú nám tie inštitúcie, ktoré sú pridružené k ministerstvu školstvu, sú schopné, ochotné a pomôcť, a čo pre nás proste môžu spraviť, v akej veci sa na nich môžeme obracať, čo naopak nemusíme proste akoby vyslyšať a čo by sme vyslyšať mali a prečo a tak ďalej. Toľko za mňa, nechcem viacej zdržiavať. Ďakujem za túto príležitosť. Veľmi pekne ďakujem. Tak áno, ospravedlňujem sa, že som vás zle predstavil. Každopádne chcem sa spýtať, že či je medzi nami aj pani generálna riaditeľka sekcie zdravia na ministerstve školstva. Či sa počujeme? Aha, tak možno sa ešte nepočujeme, alebo sa pripojí neskôr, takže asi nebudeme čakať. Pani generálna riaditeľka, pani Maliarová, veľmi víta túto iniciatívu a dohodli sme sa v rámci nadrezortnej spolupráce, že budeme podobných aktivít realizovať viac. My sme už na jeseň zorganizovali spolu s ministerstvom zdravotníctva obdobné prepájanie nadrezortné spolu s pedopsychiatrami a klinickými psychológmi. Dneska sa prepájame s pediatrami. Ja teda predstavím nás ako tím. Ja som psychológ Centra poradenstva a prevencie Bratislava 3, ktorý sa angažuje aj v rámci nadrezortnej spolupráce v rôznych komisiách, či už štrukturálnych fondov alebo Rade vlády pre duševné zdravie. Po mojej pravici je pani riaditeľka Centra poradenstva a prevencie Bratislava 3 Jana Letnická. Dobrý deň. A po mojej lavici je naša odborníčka krajská na poradenskú psychológiu Soňa Šupcová. Dobrý deň. Výborne. No, my budeme teda ako psychológovia, psychoterapeuti, diagnostici, ktorí sa venujú dlhé roky problematike v školstve, trochu vám priblížime v tej prvej časti akoby nejaký pohľad na túto problematiku z pohľadu školstva. Jednak čo je nové, akým spôsobom legislatíva hovorí o rôznych témach podpory detí, či už v riziku, alebo aj všetkých detí. A určite bolo dobre, keby sme potom mohli plynule prejsť v tej druhej časti, tej druhej polovici na diskusiu, otázky. Ja osobne budem veľmi pozorne aj zapisovať
rôzne podnety, ktoré tu vzídu, pretože prebiehajú rôzne legislatívne konania k našim školským zákonom. Budem veľmi rád iniciovať prípadne aj úpravy v prospech našej lepšej spolupráce, ale aj debyrokratizácie. Ja súhlasím aj s mnohými podnetami, ktoré prišli už v úvode prihlasovania, že niektoré povinnosti sa prehádzajú na lekárov. Ja úplne súhlasím. Verím, že aj dnes to bude priestor na to, aby sme o tých veciach možno hovorili a hľadali cestu. Ale teda budem rád, keď sa dotkneme aj takých vecí, ktoré sa týkajú duševného zdravia detí, aké možnosti už dnes ponúka školský systém, aké podporné mechanizmy máme. Je veľa zmien za posledné 2, 3, 4 roky v našej školskej legislatíve, v školskom systéme. Radi by sme vás o tom informovali a samozrejme budeme veľmi radi počuť aj vaše podnety, myšlienky, diskusie. Ak budete do chatu chcieť písať už priebežne nejaké veci, tak pokojne píšte. Máme tu aj chat spustený, ale určite by sme chceli spraviť tak, aby sme naozaj max polovicu venovali tomu, čo sme si pripravili, aby sme druhú polovicu, druhú hodinu od tej 6. do 7. mali na diskusiu k tým témam, ktoré tam budeme dneska hovoriť. Materiál dostanete, nahrávka bude takisto vám k dispozícii, bude vám poslaná, kde sa k tomu chceli vrátiť a samozrejme naše kontakty tam budú tiež, aby sme vedeli aj do budúcna možno vám aj poradiť, pomôcť v tom, čo školská strana realizuje. Nie je tu dneska síce ministerstvo školstva, ale všimol som, že sú tu kolegovia z rezortu práce, sociálnej veci a rodiny, čo sa veľmi teším, že sú s nami, ale teda dovolím si povedať, aj keď nie som predstaviteľom ministerstva školstva, ale som jeden z tých možno najaktívnejších ľudí v rezorte školstva, takže určite všetky dobré, dôležité podnety. Od včera mám dokonca aj priamy kontakt na pána ministra, lebo sme mali ráno tlačovú besedu duševnému zdraviu pred ministerstvom školstva, takže budem veľmi rád komunikovať aj závery z dnešného stretnutia, aby rezort školstva ich zachytil a začal na ne reagovať aktívnejšie. Tak, čiže neviem, povedzte mi, že či som na niečo zabudol dôležité z organizačných vecí. Nie. Dobre. Tak, budeme zdieľať aj prezentáciu. Moji kolegovia budú určite doplňať a nebudem teda hovoriť iba ja. Takže ešte pri tejto prezentácii chcem povedať na úvod. Aha, vznikla tu nejaká. Ešte chcem na úvod povedať jednu dôležitú vec, že okrem spolupráce s ministerstvom zdravotníctva chcem zdôrazniť spoluprácu s Úradom spolumocnenstva vlády pre občiansku spoločnosť, ktorý s nami spolupracuje aj v podstate ministerstvo práce v rámci komisie štruktúrálnych, takže viaceré čiže viaceré rezorty vítajú a aktívne podporujú aj práve takéto sieťovanie, ktoré je mimoriadne dôležité. No, nebudem opakovať veci, ktoré boli v anotácii. Dám to zdieľať na obrazovku. Či počkajte, ja viem aj takto, hej. Klik, super. Aha, dobre. Tak, ja samozrejme nebudem nebudem vám predstavovať do detailov celú legislatívu. Tento prvý slajd je len taký teoretický a nebudem ho podrobne prechádzať, ale možno sa k tomu budete chcieť vrátiť v budúcnosti. Je tu predstavená akoby naša školská legislatíva, naše kľúčové zákony, ktoré sa týkajú výchovy a vzdelávania, to je školský zákon, to je náš tak ako vy máte zákon o zdravotnej starostlivosti, dúfam, že tak volá, tak my máme, to je tuším 2005, neviem, 200, neviem, to číslo vášho zákona, ale tak ako vy máte ten generális, hlavný zákon o zdravotnej starostlivosti, máme školský zákon o výchove a vzdelávaní, kde teda sú aj v podstate všetky tie veci, ktoré budeme dnes spomínať, čo sa týkajú aj pediatrov alebo všeobecných lekárov. Aj keď teda v našom zákone sú tie pojmy ešte stále neaktualizované v súvislosti s tým, ako tie pojmy už používate vy, to je bohužiaľ nevýhoda, že sa neaktualizuje legislatíva ostatných rezortov vždycky. A k tomu školskému zákonu sú nejaké všeobecné predpisy, či už je to štátny vzdelávací program, ktorý ku jednotlivým typom škôl určuje obsah vzdelávania, ale aj napríklad zdravotnú spôsobilosť. Máme tam výhlášky o základnej, materskej, strednej a tak ďalej.
Máme nejaké štandardy, tieto by som chcel zdôrazniť, možno to ešte bude pani riaditeľka spomínať, ale je dôležité, že my konečne v rezorte školstva začneme mať odborné štandardy toho, čo má pri akom type znevýhodnenia zdravotného posudzovať psychológ, špeciálny sociálny liečebný logopéd. Máme veľmi podrobné, ani nie rok schválené, zákonne platné výkonové a obsahové štandardy pre náš rezort školstva, ktoré nie sú úplne prepojené so štandardami, ktoré už má rezort zdravotníctva k niektorým typom diagnóz, ale verím tomu, že to je jedna z vecí, ktorá by sa mala udiať, keď bude aj zákon o nadrezortnej činnosti, že sa zjednotia tieto štandardy viacerých rezortov. O tom, ako funguje systém podpory, o tom bude hovoriť pani riaditeľka, ale teda ja to tu len spomínam. No a potom tu máme nejaké zákony, ktoré až tak nie sú pre vás zaujímavé. Potom máme tzv. My ich nazývame, že multidisciplinárne zákony alebo legislatíva, to sú také zákony, ktoré sú nadrezortné pre nás, v zmysle zákon o rodine, to samozrejme poznáte, a tak ďalej, ktoré tu všetky máte vymenované. Aj určite zákon o zdravotnej starostlivosti by sa zarátal z časti aj pod tému, ktorá súvisí aj s nami, ale teda prevažne pomerne málo. No, to, čo chcem zdôrazniť, je, že sa pripravuje veľmi významný nadrezortný zákon o psychologickej činnosti, ktorý konečne bude prepájať všetky rezorty, čiže psychológ, či bude v zdravotníctve, školstve, v sociálnych veciach, budú mať jednotné nejaké základné línie toho, čo poskytujú, aby sa zjednotili tie rezorty napríklad práve v tejto kľúčovej terapeutickej, psychologickej činnosti, čo je vlastne kľúčová téma aj duševného zdravia, že tento zákon je v rámci plánu obnovy veľmi významný. Ja veľmi rád zdôrazňujem aj teda vám, ktorá tu prinesiem, a to je téma najlepšieho zájmu dieťaťa. To je jednak po termínus technicus zákona o rodine, ale ešte významnejší termín je to vlastne v dohovore o právach dieťaťa, ku ktorému existuje aj komentár. Tuto vidíte, šipku nevidno, je to predposledný zákon, to je medzinárodný zákon, ku ktorému existuje aj komentár OSN, ktorý ja veľmi často používam v konaniach, ktoré sa týkajú detí. Keď dojde k nejakej etickej otázke, či nahlásiť, čo nahlásiť, či môžeme sa spojiť s iným odborníkom v rezorte kvôli pomoci nejakému dieťaťu, ktoré je ohrozené, tak pre nás to začína byť stále významnejší tento komentár číslo 14, ktorý je teda právne záväzný, ktorý vydalo OSN, kde sa zdôrazňuje, že pri konaní týkajúce sa dieťaťa musí byť prvoradé zohľadnenie záujmu, ak teda, keď aj naše čiastkové zákony, či už o zdravotnej starostlivosti, o psychologickej činnosti, nám niečo hovoria, že neviem, čo nesmieme zdieľať a tak ďalej, GDPR, to sú všetko samozrejme zaujímavé zákony, a treba si uvedomiť, že v prípade ohrozenia dieťaťa, v prípade vážneho podozrenia na týranie, zneužívania a tak ďalej, to sú práve dôležité, aby sme vedeli, že naše zákony nás k niečomu samozrejme zaväzujú, ale pokiaľ ide o ochranu dieťaťa, to musí mať prvoradé, to musí byť na prvom mieste, a teda pokiaľ vieme pomôcť dieťaťu, vieme urobiť nejaké kroky, tak je dôležité, aby, a to budeme hovoriť ďalej aj v závere ešte, aby sme práve tento dohovor častejšie využívali na to, aby sme začali spolupracovať. Aj za cenu toho, že naše zákony nám nie vždy priamo hovoria, do akej miery, koľko môžeme spolu komunikovať, ktoré veci, ak je dieťa ohrozené a treba jeho najlepší zájem zohľadniť, tak tento medzinárodný dohovor je pre nás dôležitý. Dobre, poďme už teda ku konkrétnym veciam. Prečo to tak preklikáme? Nie som až taký umelec na tieto prezentácie, ale nie je to dlhá, to má 8 slajdov tá prezentácia, aby ste nemysleli, že to bude nekonečné, ale spísali sme, tak ako sme aj do anotácie dali, že kde je vlastne školský zákon, nie je tu napísané, že školský zákon, to ma mrzí, ale to je náš lex generalis, čiže hlavný zákon. A tu máte príslušné paragrafy, ale teda dôležitejšie sú tie témy, ktoré teda ten zákon, ja som to trošku stematizoval, aby ste videli, že kde vlastne v ktorých témach ten všeobecný lekár pre deti a dorast je vlastne dôležitý. Prvá vec, ktorá sa teda v zákone objavuje, sa týka samozrejme materských škôl, lebo materské školy sú v poradí medzi prvými témami školského zákona, tak je tam dôležité, a možno len zopakujem tie veci, že možno to už viete a poznáte, ale možno tam niečo bude aj pre vás nové. Je tam téma predčasného plnenia povinnej školskej dochádzky, to znamená, to sa týka hlavne nadaných detí, teda
Asi len nadaných detí sa to týka. Súčasťou predčasného plnenia povinnej školskej dochádzky okrem odporúčania lekára aj vyšetrenie psychologické, jednak školskej spôsobilosti aj vyšetrenie intelektu, ktoré by malo byť vyššie ako priemerné. Čiže nie je to úplne pásmo nadania, ale nejaké zvýšené nároky tam sú. No, ja kľude, keď bude diskusia, kľude môžeme sa baviť o tom, že či a čo a koľko je toho potrebného a či naozaj potrebujeme všetci byť všade. Ale ten zákon, bohužiaľ aj náš školský, je deravý, niekde je napísané, že a, niekde je alebo. Uvidíte to, ja to veľmi často tu práve spomínam, že kde je to jedno alebo druhé, keď vidíte spojku a, to znamená, že tu máte napríklad v prípade predčasného plnenia povinnej školskej dochádzky a v prípade pokračovania v plnení povinnej školskej dochádzky. Jedno je, že keď chce 5-ročné dieťa skôr nastúpiť do školy a druhé sa týka, že chce, my sme to v minulosti nazývali odklad, ale dnes sa to už nevolá odklad, volá sa to, že pokračovanie v plnení povinného predprimárneho vzdelávania, čiže zostáva ešte rok v škôlke, v materskej škole, aj presnejšie, tak je potrebné tam súhlasné vyjadrenie CPP aj všeobecného lekára. K týmto dvom veciam. Ak ide o žiaka so zdravotným znevýhodnením, čiže väčšinou sú deti s postihnutím alebo deti, ktoré majú autizmus alebo ADHD, tak je potrebné písomné odporúčanie všeobecného lekára a CPP. Sa neposkytuje vzdelávanie, Ak sa neposkytuje vzdelávanie žiakovi zo ZZ, ja som to tu spojil, tie dve veci, týka sa to toho, že niektoré deti so zdravotným znevýhodnením ak majú vážny zdravotný stav, ale teda je dôležité vedieť, že to nemá byť bežne dieťa s ADHD a Aspergerom, ale to sú deti, ktoré majú tracheotomie a fakt také vážne zdravotné stavy, že nemôžu dochádzať do školy, nemôžu sa vôbec vzdelávať, tak onkologické ochorenia, že sa im neposkytuje vzdelávanie, nie že sú na individuálnom vzdelávaní, ale že sa im neposkytuje vôbec vzdelávanie dočasne. Môžu to byť deti, ktoré sú v kome alebo ktoré sú v nemocnici po nejakom poúrazovom stave a vyžaduje nejaký čas, aby sa dieťa najprv dalo dokopy zdravotne a potom začalo študovať, tak na nejaké obdobie je možné neposkytovať vzdelávanie žiakovi. Toto sa týka práve povinného alebo aj základných škôl a stredných škôl, kedy je povinné vzdelávanie, povinná školská dochádzka, tak vtedy je možné podľa paragrafu 28 neposkytovať vzdelávanie v škole, čiže dočasne akoby prerušiť, ale to nie je prerušenie v tom zmysle ako pri stredných školách, tak vtedy je potrebné toto písomné odporúčanie. Je to skôr ojedinele, ale občas sa vyskytujú aj tieto typy detí, ktorým sa nejaké obdobie neposkytuje vôbec vzdelávanie. To nie je ale individuálne vzdelávanie, o tom budem hovoriť za chvíľočku. Potom tu máme predčasné ukončenie materskej školy. To sa týka 3-4 ročných detí, ktoré ešte nie sú v tom povinnom predprimárnom vzdelávaní. Čiže možno ste zachytili, že vlastne posledný rok v materskej škole pre 5-ročné deti je už povinné predprimárne, čiže dieťa musí ísť do materskej školy aspoň 1 rok. A predtým, čiže tie deti mladšie, je možné predčasne ukončiť materskú školu, ale nie je to tak, že si riaditeľ materskej školy povie, že toto dieťa sa mi nepáči, nechcem ho tu mať, ale musí to byť na odporúčanie všeobecného lekára a tam je to alebo, je tam všeobecného lekára, CPP alebo iných lekárov. Nejde vám hovoriť, že logika, a teraz nechcem kritizovať ministerstvo školstva, ale logika, prečo niekde je alebo a niekde je a, myslím si, že neexistuje úplne tá logika, lebo sa každá tá vec zavadzala v inej historickej dobe a nikto, bohužiaľ na ministerstve školstva si nesadol, aby tieto ustanovenia týkajúce sa pediatrov naozaj podrobne si prešiel a povedal si, potrebujeme všetkých všade. Ak niektorí z vás aj v rámci diskusie poviete, že práve tuto vidíte nadbytočnosť, že tu by stačilo možno vyjadrenie len jedného z tých aktérov, tak kľudne sa môžeme o tom baviť, ale dnes je tá situácia taká, že ak chcete predčasne ukončiť dieťa 3-4-ročné v materskej škole, tak môžete odporúčať ako všeobecný lekár ukončenie, napríklad z dôvodu, že dieťa potrebuje ešte, ja neviem. Má časté infekty, lebo to zle zvláda, je tam ťažká adaptácia, má ťažké infekty. Deti adoptované s traumami môžu často potrebovať viac byť s matkou ešte, alebo s tou náhradnou matkou, tak sa niekedy vtedy môže odporúčiť, že ak dieťa nezvláda adaptáciu v materskej škole, že sa predčasne ukončí, ale nesmie sa ukončovať povinné predprimárne, čiže to sa týka len 3-4 detí.
No, ja rozmýšľam, že kedy boli samozrejme priebežné otázky, tak sa pýtajte do chatu a vy asi sledujete tie otázky. Potom je tu individuálne vzdelávanie. A teraz k individuálnemu vzdelávaniu. To je niečo, čo často všeobecní lekári alebo aj odborníci zvyknú odporúčať ako formu vzdelávania. Ja chcem tom trošinku robiť poriadok, pretože ten paragraf 24, ktorý hovorí o individuálnom vzdelávaní, hovorí o 3 dôvodoch. Jeden je tzv. Domáce vzdelávanie, ale zákon to nepoužíva. Ten pojem to sú deti, ktoré sa vzdelávajú už sa môžu až do 9 vzdelávať vlastne doma s odborným dohľadom pedagóga. To môže hoci ktoré dieťa na Slovensku sa vzdelávať ako domáce vzdelávanie. Alebo v tých školičkách a môžete mi nejaké tie homeschoolingových školách. To je jeden typ individuálneho vzdelávania. Druhý typ je, keď je dieťa vo väzení. Na to ale nepotrebujeme to odborne podkladať, lebo to je jasné, je vo väzení, tak to sa málo kedy stávajú, ale menších detí, to sa teraz skôr u stredoškolákov teoreticky. A tretí typ je zo zdravotných dôvodov. A tu chcem upozorniť, že my sme dohľadali históriu nášho školského zákona až do 68. roku, to znamená, že sme šli na predošlé verzie zákonov 84. 62. A zistili sme, že tento typ individuálneho vzdelávania pôvodne slúžil primárne na ťažko zdravotne postihnuté deti, ktoré nemohli fyzicky prísť do školy a ktoré, ale dajme tomu, sú schopné sa vzdelávať. Čiže je rozdiel medzi tým, čo som povedal, že sa neposkytuje vzdelávanie, a rozdiel medzi tým, že sa poskytuje vzdelávanie dieťaťu, ale poskytuje sa mu len v upravenej dochádzke, napríklad 2 hodiny do týždňa, s tým, že buď dieťa chodí na 2 hodiny do týždňa do školy, minimálne 2 hodiny, teda by som to spresnil, alebo dochádza pedagóg do domov. Ale toto primárne zákon v histórii nikdy nedával ku deťom s bežnými ťažkosťami typu depresivita u detí, alebo úzkostné stavy, alebo školské fóbie, alebo proste Aspergerov syndrom, autizmus a tak ďalej. Bohužiaľ toto zvrhlo v systéme. Za posledných 5 rokov sa individuálne vzdelávanie stalo nejakou, a to bohužiaľ aj v našom systéme poradenskom, ale aj v školách sa stalo úplne štandardným nástrojom, ako dieťa oslobodzovať od vyučovania. Ale treba povedať, že na to majú slúžiť iné nástroje. Na to slúži nástroj tzv. Individuálnych vzdelávacích programov, IVPčka, ktoré majú tie deti byť zaradené normálne v diagnostických poradniach ako deti so špeciálnymi potrebami, a tým deťom je treba zabezpečiť terapeutickú starostlivosť, psychologickú starostlivosť. Čiže individuálne vzdelávanie nie je forma, ktorá zabezpečuje a garantuje rodičovi a dieťaťu komplexnú starostlivosť. To je forma, ktorá primárne rieši to, že dieťa má možno aj trvalé alebo dlhodobé nejaké vážne zdravotné postihnutie, ktoré mu neumožňuje sa zúčastňovať, dochádzať do školy. A teda škola má dohodnutý nejaký systém vzdelávania toho dieťaťa individuálne. To ale nie sú a nemali byť primárne tie prípady bežných ťažkostí detí psychického charakteru. Tam je dokonca aj výnimka, že tie deti nemusia mať komisionálke, tie, čo idú cez individuálne vzdelávanie. A samozrejme majú úpravu dochádzky a zväčšujú majú teda pomerne nízku, pretože tie deti nemôžu. Napríklad sú deti, ktoré majú veľmi imunitné ochorenia vážne, že nemôžu chodiť častokrát do kolektívu. A to je ako bariéra, ktorá mu bráni. Ale keď má dieťa depresiu alebo má úzkostné stavy, tak to sú veci, ktoré si vyžadujú iný typ starostlivosti a úplne to, že ho zbavíme dochádzania do školy, tak to vlastne dlhodobo vedie z pohľadu nás psychológov k tomu, že to dieťa vlastne taký ten pojem, že vlastne z neho vytvárame izolujeme ho, ale že vlastne to dieťa sa stáva klientom sociálneho systému, čiže on do budúcnosti nebude schopný vlastne sa zaradiť na trh práce. Takže my veľmi doporučujeme, aby sa veľmi zvažovalo toto individuálne vzdelávania, aby sa zvažovali naozaj z tých vážnych zdravotných dôvodov, vážnych zdravotných stavov, kedy naozaj nie je iná možnosť ako proste, že dieťa nemôže byť do školy. Tento stav ale musí byť ošetrený tým, že sa poskytuje dieťaťu nejaký typ individuálneho vzdelávania, ale nie je to typ, že dieťa, chodí na 4-5 hodín do školy, alebo že je denne, alebo že tam chodí cez týždeň 20 hodín. Čiže to nie je primárne na toto určené. Na to je klasické vzdelávanie, vy to poznáte pod pojmom integrácia,
dnes už nepoužívaný pojem v školskom zákone, čiže to sú deti, ktoré majú špeciálne potreby a vyžadujú nejaké tie úpravy dochádzky. Takéto deti majú ísť štandardne cez poradenský systém, spolupráci s pediatrami, kľudne to môže pediatri navrhovať, že žiadame, aby to dieťa absolvovalo odborné vyšetrenie v poradenskom zariadení a upravila sa mu dochádzka, lebo je úzkostné, lebo má nejaké panické stavy a tak ďalej, že to je úplne v poriadku, ale nie robiť to cez individuálne vzdelávanie, ale cez klasické zaradenie dieťaťa ako žiaka so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. O tom si ešte povieme. No, potom tam máme v paragrafe 28 zaradenie dieťaťa so zdravotným znevýhodnením do materskej školy. Zase, podľa mňa, ďalšia byrokracia. Ministerstvo školstva zaviedlo, že keď chceme zaškoliť do materskej školy dieťa so zdravotným znevýhodnením, tak to vyžaduje odporúčanie lekára, že odporúča lekár zaškoliť to dieťa so zdravotným znevýhodnením. Čiže akoby okrem toho, že aha, nie, my pri bežných deťoch nevyžadujeme. Pediatri nemusí sa vyjadrovať pri bežných deťoch. Iba myslím, že k očkovaniu a k zdravotnému stavu. Áno. Ale áno, to je pri príjmaní detí do MŠ, to je paragraf 59, to mám nižšie, ale v prípade deťov so zdravotným znevýhodnením ešte sa vyžaduje nejaké také, toto je potvrdenie o zdravotnej spôsobilosti pri tom príjmaní do materskej školy. Toto ale, čo ja hovorím, je, že ak sa zaraďuje ešte dieťa, že má zdravotné znevýhodnenie, tak tam má byť odporúčanie všeobecného lekára. No, budem rád v tej diskusii, keď sa k tomu budete vyjadrovať. V paragrafe 31 sa ešte hovorí o tzv. Prestupe do nižšieho ročníka, respektíve pri oslobodení od predmetu, napríklad telesnej výchovy, ale môže to byť aj iný predmet, tak tam sa dnes vyžaduje, našťastie už je tam alternatíva, buď CPP, čiže to je skrátka Centier poradenstva a prevencie, čiže to, čo sme tu dnes zastúpení my, štátne poradne, alebo to môže byť všeobecný lekár, to znamená, že je to vždy na tom, že keď je to viac zdravotného charakteru, tak väčšinou to odporúča všeobecný lekár, keď je to viac psychologické, alebo tak, že tie bariéry dieťaťa, prečo treba oslobodiť od predmetu. Nerobí sa to bežne, robí sa to teda primárne v telesnej výchove. My to robíme niekedy pri cudzom jazyku, že u detí s ťažkými poruchami učenia, z ADHD, niekedy doporučujeme, alebo s autizmom doporučujeme oslobodenie od druhého cudzieho jazyka. Tak to je, týka sa oslobodenia od predmetu a to prestup do nižšieho ročníka je myslené, že keď dieťa prestupuje z jednej školy do druhej a ukazuje sa, že tie nároky nezvláda toho ročníka, v ktorom je, tak je možné ho zaradiť aj do nižšieho ročníka, tak ľudovo sa to nazýva prepadnutie, ale to nie je ten typ opakovania ročníka, to je, že odborníci, či už z CPP alebo z všeobecný lekár, doporúčia vzhľadom, ja neviem, k tomu, že dieťa je menej zrelé, alebo proste nejak som nezvláda vývinové obdobie a teda bolo by vhodnejšie, aby šlo do nižšieho ročníka, tak to je možné na odporúčanie nás alebo všeobecných lekárov. Čo sa týka zdravotnej spôsobilosti na štúdium na strednej škole, máte tam aj nalinkované potom. Priznám sa, že tiež určite to veľká záťaž aj pre pediatrov, pre všeobecných lekárov, že sa vyjadrujú k zdravotnej spôsobilosti na štúdium na strednej škole. Toto ale nie je predmetom primárne zákona. Zákon len všeobecne hovorí, že existuje zdravotná spôsobilosť na štúdium na strednej škole, ale presne, kde to špecifikuje, ja to na chvíľku dám dole a ukážem stránku. V skutočnosti, a to teraz nechcem samozrejme, aby ste vy ako všeobecní lekári popri milión svojej práce ešte tu študovali nejaké školské zákony alebo školské vzdelávacie programy jednotlivých odborov, len aby ste o tom vedeli. Ja si myslím, že by mal existovať nejaký systém, ktorý by vám v tom vedel byť nápomocný. A vidíme niečo iné. Takže dám stop share a idem dať ešte raz. To je toto. Čiže zdieľam stránku, ktorú som vám tam nalinkoval. A konkrétne tu máme štátne vzdelávacie programy pre jednotlivé odbory. A ja som si dovolil napríklad elektrotechniku otvoriť, príklad. A tam vždy v každom štátnom vzdelávacom programe je napísané, aké sú zdravotné požiadavky na uchádzača v tom danom odbore. Trošku to zväčším, aby to bolo vidieť. A oni vlastne, tie stredné školy by mali presne stanoviť, čo chcú vlastne od toho všeobecného lekára, k čomu aby sa vyjadril. Napríklad pri tom elektrikárovi má vyjadriť z hľadiska
zrakového postihnutia, farbocitlivosť, ťažké poruchy sluchu a tak ďalej. Postihnutia dolných končatín a podobne. To znamená, neviem, možno, že to v diskusii vznikne, asi nemá pediatr čas, aby si prechádzal každý jeden odbor, keď rodič príde a chce sa prihlásiť do niektorého z týchto odborov, aby si prechádzal, čo konkrétne treba. Väčšina teda pediatrov asi napíše, že je spôsobili, ale teda pokiaľ by pediatri chceli vedieť a prípadne možno by to nebolo zlé ako iniciatíva, aby ministerstvo školstva v tomto vypracovalo nejaký typ prehľadného, rýchleho manuálu pre pediatrov, kde by vedeli, ku ktorému odboru sa vzťahujú aké zdravotné indikácie, alebo teda kontraindikácie, aby teda ten pediatr vedel, že čo vlastne tú strednú školu zaujíma. Lebo ináč je to pro forma a potom je otázka, že či to má zmysel, ale pokiaľ druhá vec je, že či stredné školy konzultovali tie požiadavky s odborníkmi zo zdravotníctva, to som si nie úplne istý, či všetky tie požiadavky, čo tu píšu, naozaj sú kontraindikáciou k elektrikárovi, toto ja neviem, ale to by možno bolo tiež jedným z výstupov spolupráce nadrezortnej, ale nechcem to tu otvárať, že neviem, možno, že to naozaj je predmetom spolupráce. Takže máte to tu nalinkované, že ktoré sú tie štátne vzdelávacie programy nášho rezortu a pri ktorých typoch odborov vlastne sa čo vyžaduje. Je vidieť teraz neviem zase, takže idem znova späť. Povedzte mi, koľko je čas. Dobre, takže idem si trošku pohnúť. A teraz musíme zase takto, že share screen. Teraz čo vidieť? Dobre. Zase nič. Stop. Toto milujem, keď začne robiť, ale dám si toto. Dobre. Takže zdravotná spôsobilosť na strednú školu posudzuje lekár so špecializáciou v príslušnom špecializačnom odbore, ale zase inde sa zase píše v zákone, že to potvrdzuje všeobecný lekár. Ak teda je tá indikácia, kontraindikácia k nejakému špecifickému vyšetreniu, tak samozrejme sa k tomu môže vyjadriť aj lekár so špecializáciou. U žiakov so zdravotným znevýhodnením, skrátka ZZ je v školstve zdravotné znevýhodnenie. My tie skratky sme vám tam potom niekde aj napísali. Tak sa takisto vyžaduje, tak ako pri materskej škole, takisto aj pri strednej, že či je spôsobilý študovať odbor, ale podotýkam, že toto ZZ sa vyžaduje nie u všetkých detí zo ZZ, respektíve nie u všetkých škôl, ale iba u niektorých. Čiže každá tá stredná škola si musí stanoviť kritériá a ak vyžaduje pri nejakom odbore, tak v podstate ono je to ako keby v jednom. Hej, to si treba povedať, že z hľadiska všeobecného lekára je to úplne jedno. Zdravotné znevýhodnenie je aj tak z pohľadu lekára vlastne, on nerieši psychologický profil. No a potom tam máme, to asi poznáte, pri zdravotníctve, keď ide dieťa na liečenie, tak vlastne sa vyžaduje odporúčanie všeobecného lekára a dokonca sa tam spomína, že má byť dohoda medzi tým riaditeľom zdravotníckeho zariadenia a tej základnej školy. Má byť nejaká dohoda o tom, aký rozsah výučby má dieťa absolvovať, či zvládne riadny rozsah výučby, alebo je to ochorenie, na ktoré ide liečiť sa, vyžaduje menšiu dotáciu. Tak toto je vec, ktorú dnes náš zákon ako keby hovorí. Ja myslím, že v praxi sa to asi veľmi, neviem, či sa to až tak detálne rieši. No a potom, to, čo tam máme v zákone, je dietné stravovanie, ktoré teda bolo v zákone vždy, ale teraz v rámci jedálni školských, ale teraz pribudlo aj tzv. Podporné opatrenie, o čom bude kolegyňa hovoriť. Takže tam môže všeobecný lekár dať odporúčanie na dietné stravovanie a teda škola by už ponovom od 1. septembra mala aj zabezpečiť toto dietné stravovanie v školách, tak aby deti nemuseli vlastne sa stravovať vlastne doma, ale aby školy postupne nabehli na to, že budú vedieť poskytovať deťom s rôznymi typmi diét aj dietné stravovanie v školských jedálniach. No a posledná vec, to je taká pozitívna, možno nie viete, že vyhláška o zhotovacích podujatiach, ktorá je teda nie je naša, ale je zdravotnícka, ale teda aj z nášho rezortu bol ten tlak, keďže sa to týka aj škôl v prírode, lyžiarskych bicyklov, táborov letných, že sa už nevyžaduje potvrdenie o bezinfekčnosti k týmto aktivitám, to znamená k školám v prírode, k lyžiarským, k táborom, nevyžaduje už vyhláška o zhotovacích podujatiach potvrdenie od lekára, ale toto potvrdenie vystavuje rodič
zákonný zástupca od 1.1.24, takže celé leto vystavovačky potvrdení, to som veľmi rád. Myslím si, že to je aj zásluhou tlaku, ktorý robili pediatri. Myslím si, že je potrebné v tomto tlaku neustať a pokračovať ďalej v tej byrokratizácii. Asi najväčšia téma, ktorú ste spomínali, sa týka paragrafu 144 ospravedlneniek. Máte tu teda znenie textové najnovšie, ktoré teda vzniklo ako kompromis viacerých rezortov, pretože situácia je taká, že počas pandémie sa zvýšil počet dní, aby teda predtým tam boli 3 dní, po 3 viac ako 3 dní už musel dávať všeobecný lekár. Teraz sa to zvýšilo počas pandémie a už sa to zachovalo 5, viac ako 5 dní, čiže až keď je 6. deň po sebe, až vtedy sa vyžaduje lekárske potvrdenie. A to, čo sa tam doplnilo nové od 1. mája tohto roku, a to z dôvodu, že sa zisťuje, že máme veľa detí po pandémii na rôznych nie len zdravotných, ale aj psychosomatických ochorení, psychických ochorení. Deti sú doma, študenti sú doma na individuálnych vzdelávaniach a vlastne nám vypadáva, takže ja by som povedal, že možno aj tisíce detí z toho systému chodenia do školy, aj teda deti zo sociálne znevýhodneného prostredia, ale dovolím si tvrdiť, že nie len deti zo sociálne znevýhodneného prostredia, aj mnohé deti s tými práve psychologickými, psychosomatickými ťažkosťami. Takže ten zákon tam dnes zavádza to, že ak je to v mesiaci sumárne viac ako 10 vyučovacích dní, tak sa vyžaduje to pod predloženie. Pri materských školách je to 7, respektíve 14, čiže 7 po sebe nasledujúcich, v prípade mesiaca sumárne 14. Sú tam tie výnimočné situácie, to tam je v zákone dlhodobo. Je tam ale dôležité, že je to výnimočné a osobitne odôvodnené prípady. Čiže nie, že učiteľovi sa nepozdáva, tak si dá, že aj po 2 dňoch chce lekárske potvrdenie, to nemôže vyžadovať. Musí vedieť ten učiteľ osobitne odôvodniť tie prípady. Zväčša pediater vie, že to dieťa má vyneškaných 180, nepíše si čísla, ale vidí, že tam má v tej karte neustále, že dieťa je choré, tak možno bude aj vhodné, aby v prípade potreby potom pediatri žiadali teda správu od školy, aby teda vedeli, prečo ten výnimočný prípad, alebo teda čo je toto, čo má ten pediatr všímať, pretože môže sa vám stávať, že vám niektoré deti posielajú naozaj pre menej počtov dní. Je dobré si všimnúť, že ten zákon používa takýto pojem, ktorý z legislatívneho hľadiska vyžaduje naozaj výnimočnosť. Nemôže byť pod výnimočnosť a osobitne odôvodnené, to znamená, musí existovať osobitné dôvody nejaké hodné zreteľa. Takže ak chápem, že je to zaťažujúce, v týchto prípadoch výnimočných môžete si dožiadavať proste nejakú správu zo školy, aby teda ste rozumeli, prečo tá škola, možno ani neviete o tom, že dieťa má vymeškaných, pretože máme rodičov, ktorí meškajú presne, že 5 dní, jeden deň príde do školy 5 dní a pediatr sa to nedozvie a je prekvapený, prečo chce škola za 2 dní choroby potvrdenie, lebo rodičia niektorí naozaj vedia, že ten systém vyžaduje až 6. deň, takže presne to robia tak, že 5 dní idú. Nemyslím si, že tých detí je tisíce, tých detí je, predpokladám, rádovo možno desiatky, možno stovky a možno v tých oblastiach sociálne znevýhodnených je to viac, ale je dôležité, aby tá záťaž nebola len na pediatrovi, ale napríklad sa robili teda iné opatrenia, aby sociálno-právna ochrana bola informovaná, aby do toho vstupovali školskí psychológovia a tak ďalej, aby to v tom neostával ten lekár sám, že on tam robí nejakého úradníka, ktorý potvrdzuje, ale aby prípadne lekár takisto žiadal, že OK, keď chcete tu odo mňa takéto potvrdzovanie, tak prosím, potrebujem, aby sa zapojili do toho ďalší odborníci, aby to skúmali, zistili. To nie je úlohou samozrejme všeobecného lekára, aby skúmal celé to komplexné zázemie tej rodiny, ale môže si to pri tej príležitosti zdravotných dôvodov všimnúť, že tam môžu byť iné dôvody a teda doporučiť nejaké ďalšie vyšetrenia v iných rezortoch, vrátane teda sociálno-právne. Tá dôvodová správa, to vám tu len dávam, že ako ministerstvo odôvodnilo, dôvod prečo to zaviedlo, prečo tam dalo tých 10 dní, že musí byť sumárne počas mesiaca
presne to, čo som teraz spomínal, že sa stávalo, že 5 dní, jeden deň prišiel do školy, zase 5 dní, jeden deň prišiel do školy a on sumárne za mesiac vynechal vlastne, ja neviem, 25 dní, čiže bol v škole dokopy 4 dní, ale urobil to ten rodič tak, že vždy jeden deň prišiel do školy. Takže aby neobchádzali rodičia toto, tak sa tam zaviedlo ešte tá podmienka, že ak sa to v mesiaci opakuje viackrát, že 5 dní nič, prídem do školy, 5 dní prídem, tak sa nazbiera tých viac ako 10, to znamená, že aby ste to chápali, v rámci mesiaca to znamená, že ak by to spravil, že 5 dní, jeden týždeň nie je v škole, potom jeden deň príde v pondelok a potom od útorka zase týždeň nie, tak stále ešte nemusí pediatr riešiť. Až keď to urobí tretíkrát, pretože to je, že viac ako 10 dní, že to je až po treťom raze, kedy rodič zneužije tento, nechcem obviňovať len, že zneužije, môže to byť aj odvodnené, ale proste ten školský zákon sa snaží riešiť situáciu preventívne, môže to byť naozaj odvodnené. Prečo to takto bolo, že 5, jeden deň, 5, jeden deň, ale teda ak už je to 11 krát 11 dní, že sa to opakovalo vlastne v mesiaci, že dieťa chýbalo a medzi tým prišlo do školy na jeden deň, tak to minimálne môže mať nejakú formu podozrenia. Ja si myslím osobne, ale že vždycky v tom bude zdravý rozum dôležitý a je aj na triednom učiteľovi, aby zvážil a vedel, v ktorých situáciách to rozumie, že ja nebol na dovolenke týždeň alebo neviem čo, že aby vedel, aj triedny učiteľ musí byť rozumný a vedieť odhadnúť, že či to je naozaj rodič, ktorým je tá spolupráca zlá, nerozumie, nevie, ako čo sa deje. Ak sa to teda opakuje, tak je tam možnosť aj podnetov na kuratelu. Veľmi nás k tomu pozbudzovali rezorty, aby sme to robili, či už lekári, alebo aj my v školstve. Takisto veľmi doporučujem, a to budeme ešte hovoriť, aj žiadať vyjadrenia naše, alebo školského psychologa. Máme veľa školských psychologov, pedopsychiatra. Čiže nedávať to len, že ospravedlninku, ak sa to opakuje, tak jednoducho radšej tam žiadajte, aby sa to do budúcnosti neopakovalo, práve zapojiť ďalšieho odborníka. A teraz vám v krátkosti predstavíme vlastne o takých základných zákonov, legislatívy, ktoré sa nám zdali užitočné. A vám trošku viac predstavíme systém poradenstva a prevencie, čo tiež nepochybujeme, že poznáte. Ale za posledné roky sa aj v tomto teda systéme významne urobili zmeny. A tá zmena názvu je úplne taká najjednoduchšia, čiže mnohí z vás asi poznáte ešte bývalé pedagogicko-psychologické poradne a Centra výchovnej a psychologickej prevencie. A v súčasnosti teda zmena názvov od 1.1.2023 funguje zmena názvov a to je úplne najmenšia tá zmena. Sú to teda Centra poradenstva a prevencie a špeciálne Centra poradenstva a prevencie. Ja možno ale ešte upriamím pozornosť, čo nám sa zdá veľmi dôležité, na tú pravú časť tohto slajdu, kde sú jednotlivé úrovne vyšpecifikované v legislatíve, čo je z nášho pohľadu nesmierne dôležité, ako aj my postupujeme v našich zariadeniach. Čiže ideme od tej najnižšia úroveň, to je úroveň číslo 1, sú pedagogickí zamestnanci, odborní zamestnanci, školské podporné týmy na školách a celá realizovaná prevencia. Vysvetlím trošku viac, o čo sa jedná. Na mnohých školách začínajú byť, a predpokladám, že ste to viacerí zachytili, tzv. Školské podporné týmy. Sú to odborní zamestnanci. My aj v ďalšom slajde vám predstavíme, kto všetko to je. A teda od psychológov, špeciálnych pedagógov, logopédov, sociálnych pracovníkov. Sú to ľudia, ktorí majú špecifickú oblasť na starosti na školách a sú ako keby takou významnou podporou práve triednym učiteľom. Tá úroveň číslo 1 je ako keby najzákladnejší alebo najprirodzenejší systém dieťaťa v škole, čo je teda triedny učiteľ, ten úplne najbližší človek, ale môže tam byť práve aj ten školský podporný tím, ktorý vo významnej miere pomáha učiteľovi s rôznymi ťažkosťami, ktoré ten triedny učiteľ má.
Ďalšia tá úroveň, druhá úroveň je už viac vyšpecifikovaná, kde patrí jednak školský podporný tím a kde vo veľkej miere je podpora daná z tejto úrovne, ako keby tá metodická časť učiteľovi. Čiže úroveň číslo 1 a 2 je to, čo realizuje odborné činnosti na škole, práve škola. A možno tu iba krátko poviem, že ak sú tu viacerí z rôznych oblastí a z rôznych krajov, tak je to naozaj diametrálne na Slovensku odlišné. Sú miesta, napríklad v Bratislave, naša mestská časť, Bratislava 3, máme na všetkých základných školách školské podporné týmy a potom máme iné časti, mestských častí, kde tie školské podporné týmy na školách nie sú. Ale zákon na to pamätá, že vždy najdôležitejší v tomto smere je práve triedny učiteľ. Prečo to zdôrazňujem je, že tak jak možno kedysi, keď aj k nám sa objednával rodič, či už na odporúčanie vás, alebo rodič sám kontaktoval poradenské zariadenie, tak my už ho vlastne v tej prvej objednávke otáčame späť na školu. Je to nevyhnutné, aby on na tú školu späť išiel, pretože práve na škole fungujúci školský podporný tím alebo ten triedny učiteľ zachytáva potreby dieťaťa a následne až cez tú školu sa deti vo významnej miere dostávajú do centier poradenstva a prevencie a to sme my, tá 3. a 4. úroveň. To vám nebudem viac vysvetľovať, to možno úplne stačí iba vedieť, z tej 3. úrovne my pomáhame tým nižším úrovňam, čiže pomáhame škole a zatiaľ nerealizujeme mnohé činnosti ešte nie sú naplno realizované u dieťaťa, ale metodicky pomáhame škole, prípadne tomu školskému podpornému tímu a na tej 4. úrovni vo veľkej miere už je započatá diagnostika a iné odborné činnosti, ktoré sú dieťaťu poskytované. No a čo je ale také veľké špecifikum a čo sa vlastne udialo ako zmena v systéme poradenstva a prevencie, že sa oddelila, a tu je to zdôraznené ako 5. úroveň. Asi ste mnohí poznali, že špeciálne centra poradenstva a prevencie, ktoré boli súčasťou škôl, boli to vlastne bývalé poradne na školách, tak v súčasnosti už nie sú súčasťou škôl, čiže riaditeľ špeciálnej školy nie je riaditeľom tohto špeciálneho centra, ale tie sa zákonne oddelili v tom práve januári 2023, čiže sú samostatné a naplňajú tú 5. úroveň. Prečo vám to zdôrazňujem je, že dieťa do toho špeciálneho centra ide vždy na základe diagnózy a to je zdravotné postihnutie. Sieť škôl a školských zariadení dá sa vyhľadať, kde, z ktorej oblasti vy ste a teda jedno z našich odporúčaní je aj možno pozrieť si, ako to vo vašej oblasti je, aké máte dostupné centra poradenstva a prevencie a špecializované centra poradenstva a prevencie. To je celkom pomáhajúce mať niečo podobné vytvorené. Áno, kolega mi tu šepká, že ešte vo veľkej miere znovu nie vo všetkých oblastiach, ale fungujú CVIčka, čiže centra včasnej intervencie, ktoré v súčasnosti sú uzákonené, takže sú od 0 do 5 rokov dieťaťa starostlivosti. To znamená, oni po tom 5. roku starostlivosti to dieťa posúvajú buď do CPP alebo do ŠCPP. Tak to je možno tak v krátkosti, ale čo je dôležité si uvedomiť, možno keď vidíte práve aj tie jednotlivé úrovne, že centra poradenstva a prevencie sme sa zrazu stali akýmisi aj kontaktnými alebo zdrojovými centrami, inak sa to povie. To znamená, že veľakrát k nám prichádza klient, ktorý aj ešte nikde nebol alebo nemá stanovenú diagnózu a môže ísť bez akéhokoľvek odporúčania. Zároveň, čo je celkom vhodné vedieť, že centra idú podľa územnej pôsobnosti. To nám dáva aj legislatíva. My obvykle tú územnú pôsobnosť ideme podľa školy. Čiže do ktorej materskej základnej strednej školy dieťa chodí, tak v tom území príslušné centrum má v starostlivosti toho klienta. Nie je to úplne ideálne podľa bydliska, krátko iba poviem práve preto, lebo nastavujeme mnohé tie veci konkrétne na školách. Tak preto tá logika je nie bydlisko, ale skôr škola. A
do špeciálnych centier poradenstva a prevencie, sa dieťa môže dostať len buď s odporúčaním vás lekára, lebo má stanovenú diagnózu, že dieťa so zrakovým postihnutím tieto veci vlastne rieši od narodenia a následne môže lekár vystaviť potvrdenie, že prosí o starostlivosť v špeciálnom centre poradenstva a prevencie, pretože v špeciálnom centre môžu zobrať klientov už len so zdravotným postihnutím, alebo je to klient aj nášho centra, alebo prichádza k nám a takéto odporúčania vystavujeme my, aby do tohto zariadenia mohlo ísť. Tu sú iba krátko spomenuté tie výkonové obsahové štandardy, možno k tomu nepotrebujete vy až tak vedieť. Možno, čo je také kľúčové, školstvo sa snažilo skvalitnenie systému fungovania, zjednotenie, tak sa jednotlivým úkonom, odborným činnostiam vyrobili výkonové obsahové štandardy a teda platia zhruba rok a snažia sa jednotlivé centra, buď v nich už bežia, alebo sa snažia ich naplňať najlepšie, ako môžu. No a čo je ešte možno taká novinka, alebo čo sa tak trošku zmenilo, že odborní zamestnanci môžu ísť aj do školy alebo do rodiny. A možno, čo sme vám ešte vôbec nezdôraznili a nikde v tej legislatíve nebolo, že klienti sú klientmi Centra poradenstva a prevencie od narodenia do ukončenia vzdelávania, aby ste to možno vedeli vyšpecifikovať. Ja som tam mal tú poznámku, čo sme sa vlastne už aj bavili, že vlastne aj keď má všeobecný lekár nejaké podozrenie na nejaké psychické, psychosomatické ťažkosti, ktoré by chcel, aby sa na to pozrel nejaký odborník, tak práve tie úrovne zdôrazňujem aj preto, že pediatr nemusí dieťa hneď poslať psychiatrovi, ale môže napríklad práve skúsiť najprv žiadať stanovisko školy, ktorá väčšinou už dnes má školský podporný tím, čiže školský psychológ sa primárne môže prvý poskytnúť tomu pediatrovi vlastne potrebné nejaké stanovisko, odporúčanie alebo informácie. Jasné, že keď už to vyžaduje nejaký typ diagnostiky alebo nejako komplexnejšie riešenia, že je tu tá tretia úroveň poradenského systému, prípadne aj ten pedopsychiatr, ktorú by sme zaradili možno do tej úplne najvyššej úrovni, ale že akoby my veľa zdôrazňujeme, aby čo najviac sa šlo od tých úrovní od začiatku. Čiže čo najviac ísť potom, že triedny učiteľ, školský psychológ, potom až poradenský. Čiže možno aj tu ešte na to nadviežem, že kolega teraz povedal, že ak dieťa zlyháva v škole a bavíme sa o zlyhávaní v učení, tak nie z prvej ide do Centra poradenstva a prevencie, ale aj my ho späť otáčame. Na škole je školský špeciálny pedagóg, je tam školský psychológ, oni začnú nasadia rôzne podporné opatrenia, poskytnú dieťaťu rôzne intervencie priamo počas prirodzeného prostredia v škole, vyskúšajú s dieťaťom robiť rôzne nuancy, poviem, odborné, ktoré sú nevyhnutné, aby ich urobili a až následne, pokiaľ tieto sú nepostačujúce, tak s patričnou dokumentáciou posielajú dieťa do starostlivosti do CPP. Tak to je možno to, v čom sme sa tak trošku viac posunuli. A tu už iba tak možno krátko zviditeľníme, aké možno zmeny sa ešte udiali. Tu máte aký počet pedagogických asistentov a iných odborníkov v školstve. To vám čítať nebudeme ani vymenovať. Možno to, čo ste zachytili a určite viete o zdravotníckych pracovníkoch, ktorí sa objavili na našich školách a ktorí sú teda stabilnou súčasťou a pracujú. Osobní asistenti, ktorí sa bavíme práve sú škola sociálnej práce, z rezortu útvaru, ktorí sú vlastne skôr pri sebaobslužných činnostiach dieťaťa. To je tiež niečo, čo vnímame, že mnohým školám je to nápomocné, pretože inklúzia tak významne sa posúva, že deti s rôznymi potrebami sa nám objavujú na školách a aby aj teda tieto veci boli naplňané. Určite sa už nepoužíva Chceš to doplniť? Len doplním, že teda máme dva typy asistentov. Jedni sú pedagogickí asistenti, ktorí majú pomáhať učiteľom pri podpore vzdelávania detí, a druhý typ, ktorý nie je priamo v našom rezorte, ale už ponovom môže byť a pôsobiť aj v školách, to sú osobní asistenti, len aby sme ten rozdiel zdôraznili, že ide o dva typy asistentov a tí osobní naozaj slúžia na sebaobslužné činnosti, hygienu,
a to sú deti s väčšinou s ťažkým zdravotným postihnutím. Na rozdiel od pedagogických asistentov, ktorí pomáhajú v podstate všetkým, môžu pomáhať všetkým deťom cudzincov, deťom s poruchami učenia. Je to oveľa širší záber, ale je zameraný na pedagogickú prácu, na rozdiel osobného, ktorý je zameraný na tú zdravotnú. A možno zdá sa mi ešte užitočné, možno aby ste aj vy mali tú informáciu, že pedagogickí asistenti sa dávajú na konkrétne dieťa a žiadosť nám dáva škola. Škola dáva tú žiadosť práve do Centier poradenstva a prevencie a my vypisujeme školám práve toto podporné opatrenie pedagogický asistent a zároveň vysvetľujeme rodičom, že ten asistent nie je konkrétne tomu dieťaťu, keď je na ňo napísané, ale je práve pre potreby celej školy. No. Ja len teda doplním k tým štatistikám, aby ste vedeli, že naozaj sme rezort, ktorý má najväčší počet. Aktuálne sme naozaj za 3 roky tak výrazne masívne narastli o odborníkov, že kým v školách, ja neviem, pred 5 rokmi bolo desiatky odborníkov, tak dnes sa bavíme o tisíckach odborníkov. Máme teda, vidíte tie čísla, nebudem ich čítať. Treba povedať, že vlastne až do roku 2026 by mali byť nárokovateľné, budeme tak hovoriť o podporných opatreniach, naozaj by tých počet odborníkov mal narast tak, aby naozaj na každej škole bol školský psychológ, aby aj vy ste mali ako keby sparring partnerov pri podpore tých detí v tých psychológoch, či už poradenských alebo školských. Čo sa ruší školská integrácia? Áno, to sme už spomínali, že už nepoužívame ten pojem školská integrácia, ale používame dieťa so ŠVVP, so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami a mnohým tým deťom vlastne sú dané podporné opatrenia. Okay. A ďalšia taká veľmi užitočná vec, ktorá sa stala, je katalóg podporných opatrení, ktoré vyšli v septembri minulého roku, teda 2023. Ak ste v rukách držali správy zo psychologických alebo špeciálno-pedagogických vyšetrení, na konci vždycky bývali odporúčania, teda odrážky a vypísané kvanta veci, ktoré teda odporúčame na prácu s dieťaťom, tak to, čo sa stalo, je, že vznikli také ako keby skupinky tých odporúčaní zaradené do podporných opatrení. Vznikli teda takéto, vidíte, červené, modré, to znamená, to je rozdielne podľa toho, že kto to podporné odporúčanie môže dávať, či škola alebo poradenské zariadenie. To pre vás nie je až také podstatné. Podstatné sú dve, ktoré sú v čiernom rámiku, a to je zdravotník na škole a dietné stravovanie, ktoré sa týkajú priamo teda všeobecných lekárov alebo teda iných odborníkov. Keď majú dieťa v starostlivosti, ktoré takéto nejaké podporné opatrenie potrebuje, tak toto je to, čo oni môžu odporúčať. V čom je dôležité to podporné opatrenie je, a už to bolo aj spomenuté, že je právne vymáhateľné. To znamená, tie naše odporúčania, pokiaľ boli len tak cez odrážku písané, tak boli fajn, ale teda neboli záväzné a škola nemusela naplňať to, čo to dieťa potrebovalo. Tým, že vznikol tento katalóg, že je súčasťou zákona, tak tým pádom rodičovi vzniká nárok, aby jeho dieťa toto podporné opatrenie dostalo, aj teda financie, ktoré sú na to nastavené. Vlastne do budúcna sa predpokladá, že budú financované práve podporné opatrenia, tak ako ich bude mať dieťa odporúčané, a na tieto podporné opatrenia škola bude dostávať finančné príspevky, aby si mohla teda dobudovať ten tím, ktorý sa o to dieťa potom bude starať. Čiže začíname aj my používať, učíme sa používať tieto podporné opatrenia a vydávať k tomu vyjadrenia. No, keď sú nejaké také ešte, ktoré sú zaujímavé povedať. A ktoré sú zaujímavé? No, napríklad sú tam samozrejme sú tam psychologické a psychosociálne podporné opatrenia, že dieťa potrebuje nejakú starostlivosť odbornú u nás v rezorte, ale sú tam aj nejaké pomôcky. No, to, čo je asi dôležité, že je teda podporné opatrenie úprava priestoru na podporu vnímania a rozvoj zručnosti, kde teda sa dostáva aj dieťa s telesným postihnutím, ak potrebuje nejakým spôsobom prispôsobiť prostredie, to znamená bezbariérovosť, alebo deti, ktoré majú nejaké zrakové postihnutia, sluchové postihnutia, tým pádom im cez tieto podporné opatrenia vzniká nárok na rôzne pomôcky, ktoré sú potrebné pri vzdelávaní, ktoré si častokrát možno škola aj nevie zabezpečiť, a na základe tohto podporného opatrenia má škola nárok na finančný príspevok, ktorý príde z ministerstva školstva, aby dieťaťu tieto pomôcky vedelo zabezpečiť. Super, čiže toto je veľmi taká dôležitá vec. Ja tuto budem asi veľmi tiež stručný, lebo to nie sú veci, ktoré budú možno vás až do detailov tak zaujímať, ale teda ako sme spomínali, že ten pojem integrácia vlastne zo zákona bol pred rokom vyhodený s tým, že vlastne ak má dieťa nejaké
špeciálne potreby, tak tento pojem v zákone bol vždy, tak sa už nepoužíva pojem integrovaný žiak alebo integrácia, ale používa sa žiak so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami a už sa nešpecifikuje názov toho procesu, že integrácia, proste integrovať potrebujú všetky deti v skutočnosti, keď sa začlenujú do škôl, takže sa ten pojem vynechal a nepoužíva sa žiaden pojem náhradný, takže používa sa len, že ak nejaký žiak potrebuje nejakú špeciálnu podporu, tak sa označuje zväčša ako žiak so špeciálnymi vychádzajúcimi potrebami, ale túto akoby nálepku kategóriu dostáva na základe poradenského vyjadrenia, nemôže to škola sama povedať. A my tam máme, doteraz sme mali 3 kategórie detí v zákone, teraz už máme aj 4, len aby ste vedeli, máme tam deti so zdravotným znevedením, pod čo patria prevažne aj deti, ktoré sú vo vašej starostlivosti, ale sú tam aj deti, ja neviem, s autizmom, s poruchami učenia, z ADHD, potom máme samostatnú kategóriu nadaných detí, máme kategóriu detí zo sociálne znevýhodneného prostredia a nová kategória, ktorá vznikla v zákone to sú deti, ktoré sú sledované, sú rizikové, majú nejaký či už zdravotný stav, sociálne podmienky, jazykové schopnosti, môžu to byť deti cudzincov teoreticky, ich správanie alebo motivácia, emocionalita a tak ďalej je nejakým spôsobom ten vývin môže byť nerovnomerný alebo nejakým spôsobom pomôcť psychologička, správne. Takže že u tých detí je nejaký typ ťažkosti a bariér. Hlavne tie deti nemajú dokončenú diagnostiku. Áno, čiže to sú deti, ktoré sú v procese, dajme tomu nejakého, ešte vieme, že autizmus tu na Slovensku trvá častokrát aj rok a pol, kým sa dostanú v správe. Takže to je prechodný stav, to modré, čo vidíte, to sú tzv. Deti, ktoré majú špeciálne potreby a teda vyžadujú nejaký typ podporného opatrenia. Lenže náš zákon v rámci toho chápania inkluzívneho vzdelávania hovorí, že podporu môže dostať aj dieťa bez toho, aby sme ho zakategorizovali. Takže napríklad dieťaťu zomrie mama, alebo dieťa zažije nejakú traumu, alebo je v nejakej akutnej kríze z dôvodu, že sa mu rozvádzajú rodičia. A to vidíte tú kategóriu na boku. To sú deti, ktoré potrebujú akutne nejaký typ dočasnej podpory. Potrebujú upraviť známkovanie, potrebujú upraviť dochádzku, potrebujú upraviť nejaký typ citlivé psychologickú podporu potrebujú. Takže my v zákone myslíme aj na to ponovom, že keď dieťa len dočasne akutne potrebuje nejakú pomoc, tak my mu vieme poskytnúť tzv. Podporné opatrenie, ale ešte ho nezaraďujeme do tých kategórií špeciálnych potrieb, že je to len nejaký dočasný typ podpory. A teraz možno tak trošku praktickejšie k tomu, o čom sme sa bavili ohľadom podporných opatrení. To znamená, že sú teda nejaké podporné opatrenia, ktoré je vhodné, ak aj vy na základe toho, ako poznáte dieťa, rodinnú situáciu, alebo teda tie informácie všetky, ktoré máte a viete odporučiť, že by bolo potrebné, aby bolo niečo nastavené, tak tu sú aj príklady formulácií, že ako by to mohlo vyzerať. Takže teda konkrétna vetička. My totiž ten spodný rámik je presne na tú zdravotnú starostlivosť a dietné stravovanie. To je to, čo my nevieme stanoviť, lebo to sú naozaj veci vyplývajúce zo zdravotného stavu. To znamená, že my v tomto nevieme byť ani škole nápomocní, ako špecificky by sa to malo nastavovať. Takže keď viete, že máte dieťa s nejakou potravinovou alergiou alebo má napríklad cukrovkár, ktorý potrebuje, aby mu v škole niekto pichol inzulín a takéto veci, tak tým pádom je naozaj pomáhajúce, ak vy do nejakej správy alebo teda asi správy, ktorú vydávate dieťaťu, napíšete vetu, že odporúčame zabezpečenie podporného opatrenia, zdravotná starostlivosť alebo dietné stravovanie, prípadne možno aj nejaké špecifika k tomu niečo konkrétnejšie, že v akom rozsahu, ako často, za akých podmienok a v podstate, keďže školstvo akceptuje len správy vydané školskými zariadeniami, tak aj tak tie podporné opatrenia ešte prechádzajú cez nás, cez poradenské zariadenia alebo cez školské podporné týmy, ktoré tieto podporné opatrenia odobrujú. Ale je veľmi pomáhajúce, ak my už tie špecifikácie máme, lebo my ich nevieme nastaviť. Čiže potrebujeme aj naozaj, je to užitočné, ak vy tieto informácie viete a viete ich napísať, aby sme sa dostali k niečomu konkrétnemu. A zároveň
OK, ale zároveň ak máte v starostlivosti aj nejaké dieťa, kde poznáte rodinnú situáciu, to je ten prvý rámik, netýka sa to všeobecných lekárov až tak často, väčšinou sa to týka psychiatrov a klinických psychológov, ale ak predsa len sa vám niečo takéto vyskytne, že traumatizované dieťa, alebo máte informáciu, častokrát práve adoptované deti majú ťažkosti so socializáciou, s adaptáciou a tak ďalej. A ak túto informáciu naozaj máte, tak je pomáhajúce, ak napíšete aj iné podporné opatrenie, respektíve odporúčanie, ktoré vy vnímate ako užitočné a my si ho už vieme zaradiť do toho konkrétneho podporného opatrenia a vieme to teda škole stanoviť tak, ako to legislatívne potrebujem mať. Áno, že keď niektorú z tých našich kategórií, ktoré sme tu pred chvíľkou spomínali, čiže ak máte podozrenie, že to je zdravotné znevenie alebo nadanie, alebo sociálne znevenie, alebo iné problémy, tak viete vlastne vo vašich správach do odporúčaní záverov dať, že buď odporúčate, aby sa na to pozrelo teda poradenské zariadenie, potvrdilo prípadne vašu hypotézu, že ide o dieťa so zdravotným znevením podľa nášho zákona, nadané alebo sociálne znevenené, alebo chcete navrhnúť úpravy. Vy niekedy navrhujete napríklad úpravu dochádzky. A pri tej úprave dochádzky si dovolím trochu doplniť, lebo to je taká veľmi citlivá téma a veľmi cítime v poradenskom systéme, jak to začalo byť vo veľkom teraz, posledné mesiace, že aby ste pri odporúčaní úprav dochádzky, že ak navrhujete, že znížiť počet hodín, lebo rodičia niekedy prídu zúfali a povedia, prosím vás, dajte nám papier ako lekár, že dieťa nemusí chodiť do školy na 6 hodín. Ja by som veľmi bol opatrný, aby ste to dávali vlastne z pozície lekára v zmysle, že ak to neprejde cez poradenské zariadenie alebo cez školských psychológov, tak sa často dieťaťu nedostane pomoc. Lebo sú aj takí rodičia, bohužiaľ, ktorí si vybavia síce papier, že úprava dochádzky, ale vlastne obídu podporný systém. A my keď sa nedozvieme, že to dieťa by potrebovalo, ono totiž úprava dochádzky zväčša sa vyžaduje aj riešiť, prečo nejde do tej školy. Že má úzkostné stavy, ale to sa dá riešiť, to treba s tým terapeuticky pracovať. Takže naša skúsenosť je, že keď navrhujete úpravy do vzdelávania, čo sa deje, že teda občas sa vyjadrujú všeobecní lekári pre účely vzdelávania, tak je to úplne v poriadku, ale dávajte tam napríklad, že kontaktovať poradenské zariadenie alebo kontaktovať školského psychologa v mieste bydliska, aby ste nastavili ďalšie podporné mechanizmy, opatrenia. Aby to nezostalo len v tej roli, že oni si od vás vybavia alebo aj od psychiatra papier na úpravu dochádzky, ale vlastne nikto nie je odborne zodpovedný za tú starostlivosť o dieťa, psychologickú, psychosociálnu. Rovnako ešte pri deťoch, ktoré majú napríklad zrakové postihnutie, sluchové postihnutie, ako už bolo spomínané, do toho špecializovaného centra poradenstva a prevencie potrebujú odporúčanie lekára alebo poradenského zariadenia. Myslím si, že k takýmto deťom sa skôr dostane lekár ako my, to znamená, je rýchlejšie, ak to odporúčanie napíšete vy, ušetríte rodičovi jeden krok a rýchlejšie sa dostáva k adekvátnej starostlivosti v školskom poradenskom zariadení. A teda znova zdôrazním len, že ani naše správy nemajú právnu záväznosť v zdravotníctve, ale slúžia podklad pre vás. Ja si verím, že môj sen je, že raz budeme oveľa viac prepojení a menej budeme potrebovať si potvrdzovať vzájomné odborné stanoviská. Ja by som bol presvedčený, že predsa keď sa lekár vyjadrí, je to odborník, tak malo by to byť pre školu záväzné priamo. Ale zatiaľ je to nastavené tak, že v tých podporných opatreniach alebo v tých možnostiach podpory pre to dieťa tá právna záväznosť nie je priama. Ak sa klinici vyjadrujú, keďže nie sú v sieti škôl a školských zariadení, tak ich správy vlastne sú samozrejme významné v tých bodoch, ktoré som povedal, že v zákone som vymenoval, ale z hľadiska akoby nastavovania vzdelávacích vecí, že oslobodenie od predmetu to má pediater, ale keď chce, ja neviem, upraviť hodnotenie žiaka, nejaký lepší prístup učiteľa, nejaké lepšie iné známkovania a tak ďalej, to sú všetko už veci týkajúce sa vzdelávania a keďže pediater nemá kapacitu si sledovať, že čo sa kde v zákonoch mení, preto zatiaľ rezort školstva žiada, aby to prechádzalo cez ľudí v rezorte, ktorí vedia, aké sú možnosti, ale ja si myslím, že to je len otázka času, aj preto dnes sme tu, že potrebujeme lepšie sa poznať a byť v tomto viac prepojení. Na posledný slajd. Ja som iba rozmýšľala, že sme vôbec nespomenuli možno jednou vetičkou, iba že pokračovanie plnenia povinného predprimárneho, bývalé odklady, že už po novom, ak je dieťa zaradené do povinného predprimárneho vzdelávania, tak nie je možné, aby sa vrátilo späť
ako kedysi. A nie som si úplne istá, či tou informáciou disponujete. Čiže bývalo to tak, že pokiaľ dieťa nastúpilo na vzdelávanie do školy do 1. ročníka, tak dalo sa aj dodatočne dať odklad po starom. To už v súčasnosti nie je možné. Tak tam som iba ostala ešte vysieť na tom slajde, že zdalo sa mi to také užitočné. To je veľmi dôležitá poznámka toto, že skutočne sme voľakedy totiž používali, že dieťa nastúpilo do 1. ročníka a keď sa ukázalo po 3 mesiacoch, že to nezvláda, aj preto my sme v poradenských zariadeniach oveľa ostražitejší na nezrelé deti a u chlapcov, to určite viete, u chlapcov augustových, letných a tak ďalej, častokrát radšej doporučujeme, aby to ten rodič netlačil to dieťa do školy predčasne. Nič sa nestane, keď to dieťa bude o 3-4 roka dlhšie dieťaťom a nebude ešte musieť riešiť povinnosti. Oveľa väčšie problémy, čo máme tretiačikov, druhákov, štvrtákov, siedmákov, ktorí doplácajú na to, že išli zbytočne skoro do školy a potom majú z toho tak vážne problémy aj zdravotné a psychické. Preto vo veľkej miere aj školy robia celkom také cielené zápisy na školách, na čo sa niekedy rodičia hnevajú, že prečo robia takto špecificky. Je to práve kvôli tomu, aby aj tie rizikové deti si školy vedeli odchytiť. Dobre, a poďme k poslednému slajdu, ktorý my sme nazvali, že spolupráca, čo sú to možno všetko, sme tu zviditeľnili veci, ktoré sa nám zdajú významné a dôležité. My to máme upravené aj legislatívne, čiže znovu v školskom zákone v paragrafe 130, kde je jasne vypísané, že subjekty systému poradenstva multidisciplinárne spolupracujú so zákonnými zástupcami, so školami, zamestnávateľmi, orgánmi verejnej správy a teda hej, sem patria lekári, ale patria sem všetky možné rôzne zariadenia od CDR-iek, CVI-čiek, LVS-iek, diagnostických centier a všetkých ostatných. Ja k tomu len poviem, že to je nový paragraf, ktorý tam je len rok a pol a aj v dôvodovej správe k tomuto paragrafu sa zdôrazňuje oveľa viac. Zatiaľ je to v našom zákone, ešte sa to nepodarilo úplne dostať takéto znenie aj do ostatných zákonov, aj keď nejaký typ spolupráce sa predpokladá vo všetkých rezortoch. Zatiaľ teda náš rezort v tomto nie je veľa vecí, ktorých sme my na tom popredu, ale toto je jedna z vecí, ktorú som rád a aj my sme boli pri tom, keď sa to tam podarilo dostať. Takže tento paragraf nás plnomocňuje, aby sme vám boli súčinní, aby sme s vami spolupracovali a nie sa hrali, že toto je náš piesoček a to nám nechoďte, ale že my máme povinnosť spolupracovať s vami. Asi kľudne začne. Či ideme ja? Dobre, môžeme, čo sa nám za také užitočné, na akom poli vlastne spolupracovať, sú pre nás také významne zviditeľnené témy, ako sú traumy, k čomu určite patrí aj týrania a zneužívania a teda rôzne psychosomatické ochorenia. A vrátim sa vlastne týmto pádom aj späť, že na to, aby práve sme sa postarali o to dieťa v tom školskom systéme, tak vo významnej miere často sa stretávame s tým, že pediater býva už ten prvý, ktorý zachytí v tom systéme traum u dieťaťa to, čo sa vlastne udialo, a sú to často deti, ktoré vo významnej miere patria k tým tichším deťom. Čiže často školský systém zachytáva a teda napriek tomu, že sa to snažíme výrazne viac zviditeľňovať, nielen deti, ktoré majú nejaké ťažkosti v správaní a my to často školám hovoríme, že sú viditeľné, tak tie sú tým školským systémom zachytené. Oveľa väčšiu starosť máme o deti, ktoré tým školským systémom často nie sú zachytené, lebo sú v škole neviditeľné, sú to tie deti, ktoré sú tiché, spolupracujú, do istej miery fungujú a my tam vidíme také najväčšie riziko, že sa nemajú dobre. Tu vy najčastejšie vidíte, že sú to deti, ktoré sú po nejakej strate blízkej osoby, a máte tu vlastne vypísané všetky možné prediktory, čo je tu neskutočne dôležité.
ohlásiť tomu rodičovi, že by bolo možno dôležité ohlásiť sa u školského podporného tímu, alebo teda minimálne, či komunikovali s triednym učiteľom o tej danej veci. Vy máte, a ja teda veľmi dúfam, že to tak stále je v spoločnosti, vysoké postavenie a rodičia vás veľakrát významne viac akceptujú, ako dokonca si dovolím povedať, že školského psychológa, a je veľmi nápomocné, keď práve vy z vašej pozície odporúčate rodičovi, aby vyhľadal toho človeka, alebo aby následne kontaktoval to poradenské zariadenie, lebo vy to tam už vidíte, koľko tých zážitkov majú. Mám takú úplne čerstvú skúsenosť a úplne nahrialo pri srdce, že niektorí teda zo všeobecných lekárov tu v Bratislavskom kraji, tuším niekde z okresu Senec, takto doposlal vlastne dieťa, ktoré tam robilo hrozné scény v čakárni a proste ako tam takmer proste ako rozbilo celý priestor lekárovi, že vlastne tam dali vyslovene do odporúčania, že žiadajú proste ako návštevu psychologa, a musím povedať, že neskutočne vďaka tomu, že to ten pediatr dal, ten rodič cítil ako istý záväzok, že dal to priamo do tej správy. Tí rodičia prišli tým dieťaťom, neskutočne sa tomu dieťaťu pomohlo. Nastavili sme veľmi rýchlo psychologické intervencie a ja mám teda 3 mesiace to dieťa v starostlivosti, akože taký brutálny pokrok, aký nastal, skrz to, že moja úloha je zase nastavovať tú podporu okolo komunikovať s rodičmi, vysvetľovať, že mamička tiež musí byť ako upokojiť sa, lebo potom dieťa aj podľa nej sa dysreguluje. Čiže veľmi to môže byť nápomocné, keď vy zachytíte niektoré rizikové prediktory a jak tej strate blízkej osoby alebo odlúčeniu alebo deti adoptované, chcem povedať, že ono to nemusí byť v tej chvíli ešte problém. Ale tá skúsenosť naša je, že ak dieťa zažije v živote nejakú veľmi ťažkú udalosť, že to dieťa niekedy až Jalom, jeden z najznámejších profesorov psychológie, svetoznámy, hovoril, že vlastne deti majú tendencie odsúvať to smútenie, odsúvať to prežívanie tej bolestnej udalosti až na niekoľko rokov. Takže ono sa nám často stáva, že dieťa zažije nejakú vážnu traumu, odlúčenie alebo stratu blízkej osoby alebo aj iné, ale dajme tomu, zatiaľ to nevidno ani v zdravotnom stave toho dieťaťa, ani v nejakých signáloch, a preto my aj tu zdôrazňujeme, že možno môže byť užitočné, akoby vy to sami pocitovo cítite, že toto je vážna vec, ktorá sa dieťaťu stala, doporučovať, že viete čo, niekedy aj ako prevencia, hej, že dieťa zažilo, že je to veľká strata, hej, dieťa vychovávajú len starí rodičia a rodičia odišli alebo drogovali a tak ďalej, je isté, že sa je to na 90, možno 5%, a ak je naozaj ak sa nájde dieťa, ktoré to napriek tomu zvládne, tak si myslím, že je niekedy lepšie radšej, keď z tých 10 detí jedno to nebude potrebovať, tak radšej nech to jedno proste dostane tú podporu navyše, ako sa nám deje bohužiaľ to, že mnohým deťom sa nedostane podpora včas a prichádzajú k nám do poradenského systému už v čase, kedy na tej škole alebo kedy v tom systéme už majú výrazné poruchy správania. A mne ešte nedá zviditeľniť, áno, pôjdeme ďalej, sú deti, ktoré vo veľkej miere zlyhávajú v správaní v škole, opúšťajú tú školu a idú na inú školu, a tým, že škola to ako keby doriešila, ukončila veci a stále aj my v systéme ešte nie sme zvyknutí odovzdávať si agendu, a potom sú to sú práve tie deti, ktoré sa nám strácajú. Čiže teraz sme tu mali klienta, ktorý mal veľký výbuch na škole, a keď sme začali zisťovať my v našom okrese na našej škole, tak bola to 6. škola v poradí. Dovtedy ich nikto nezastavil a teda neviešil tú odbornú starostlivosť, tak možno čím viac začneme my vzájomne na tomto poli participovať, tak to môže byť napomáhajúce. Určite teda tak ako všetky profesie, tak oznamovacia povinnosť, to vlastne nemusíme nejako zviditeľňovať, že to sa nám zdá neskutočne dôležité. Nám vo významnej miere sú práve deti so psychosomatickými ochoreniami, čo sa nám zdá neskutočne dôležité komunikovať spoločne navzájom. Boli tu už mnohé spomínané úzkosti, sociálne fóbie, kde sme hovorili o tom, že je pomerne jednoduché dieťa oslobodiť od dochádzania od školy, ale je potom
veľmi náročné ho späť do systému dostať. Máme my teda rôzne možnosti, ako pracujeme v terapiách s deťmi a znovu je to veľmi pomáhajúce, keď práve vy z vašej profesie smerujete rodiča. A možno taká informácia, tiež to možno viete, že realizujeme krízové intervencie v školách, čiže ak sa na školách udejú rôzne udalosti, havarované autobusy, smrti alebo teda rôzne náhle stresové udalosti, tak vstupujeme na pôdu škôl a pracujeme s celými kolektívmi práve kvôli stabilizácii emócií, ale aj kvôli vyhľadaniu rizikových detí a následnej starostlivosti tak, aby vlastne nepreskúpala na posttraumatická stresová porucha. Pracujeme s rodičmi, stabilizujeme pedagógov, tak, aby sme v dohľadnej miery ako keby znížili to riziko tej ďalšej traumy. Tak, medzi tým sme... No, trošku sme to predĺžili, ale snáď budeme mať dosť ešte času na diskusiu a otázky. Natlačili sme do vás strašne veľké množstvo informácií, ale my vám všetkým pošleme materiály, aj prezentáciu, aby ste sa k tomu vedeli vrátiť prípadne. Ale teda poďme k tým... Niektoré otázky už kolegyňa odpovedala, ale pokiaľ vystanú, pokojne sa prihláste alebo zapnite a poďme teda, ľudia povedzte nejaký aj váš pohľad alebo otázku alebo tak. Tak môžem ich ja z toho chatu postupne prejsť. Ale Soňa odpovedala. Kolegyňa odpovedala, ale teda ak by napriek tomu... Tak možno dajte kľudne aj možno otázky alebo podnety, čo vás zaujalo, čo možno vám dáva logiku a čo možno naopak potrebovalo, aby ste ešte niečo k tomu viac počuť, vedieť, alebo aj vaše skúsenosti môžu byť nápomocné. Môžem hovoriť? Čo páči, áno, jasné. Dobrý deň, volám sa Miškejová, som z Nitry. Chcem sa spýtať, či by nebolo ďaleko jednoduchšie, keď má škola podozrenie na to, že teda sa zneužívajú tie ospravedlnenky o niektorých tých detí, keď prerastie tu tých 10 dní za mesiac, že by škola už vtedy napísala, že skrátka u toto dieťaťa sa nám niečo nezdá. Lebo keď si to ja vyžiadam, je to stratený čas. Či by to nebolo jednoduchšie. To je prvá vec. Druhá vec. Ja sa veľmi teším, že ste narástli, ale chcem sa spýtať, narástli ste všade? Ako je to na Orave, ako je to na východnom Slovensku? To sú veľmi, veľmi, veľmi ťažké lokality. Ako nie som odtiaľ, mám odtiaľ veľmi dobré kamarátky. Čo mne chýba je žiacka knižka, ja vám poviem prečo. Ja už som dôchodkyňa, ale v žiackej knižke som videla, nemá 10, bije spolužiakov, kradne veci, chýbajú mu pomocky. A už toto bolo avizo, že tu sa niečo deje v tej rodine. A už som volala striednym učiteľom. Teraz sú EduPage, do ktorého sa my nedostaneme. Hej? A veľakrát mi toto chýba, lebo by som sa k tým informáciám dostala skôr. Že ako skôr sa tomuto dostať? Lebo viete, rodič vám to sám od seba nepovie, hlavne nie taký rodič, ktorý nechce, aby sa to vedelo. Za mňa asi toľko. Ďakujem. Na tie lokality len zareagujem, že tie podporné opatrenia do roku 2026 budú zabezpečené vlastne rovnomerne všade a teraz sa to postupne navyšuje, ale rozhodne to nefunguje tak, že by sa to robilo len v Bratislavskom kraji alebo aj len v mestách. Už teraz sa to postupne rozširuje a je to, nemyslím si, že je niekde viac koncentrovaná tá podpora. Nie je všade zatiaľ. Od septembra by malo na školy ísť vlastne kľúč, podľa ktorého vlastne nebude sa to rozhodať podľa regiónu, ale podľa počtu detí v školách by mali byť prideľované úväzky odborných zamestnancov. To už bude platiť od 1.9. teraz, že vlastne, a to bude platiť celoplošne na celom Slovensku. Že cieľ je, že to nemôže byť rozhodne regionálneho charakteru, to musí byť, že každé dieťa má ústavné právo na tú podporu, na kvalitné vzdelávanie, ale aj na kvalitnú podporu tej psychologickej starostlivosti. Čiže rozhodne to nebude a ani nie je už dnes len otázkou nejakej konkrétnej lokality, kde to je, ale už teraz to cez eurofondy nejde to k všetkým školám, zatiaľ je to asi na, ja neviem, tretine škôl, možno na Slovensku základných, ale postupne to narastá tak, aby sa to dostalo všade, ale to je rovnomerne rozložené, nie je to
iba k nejakému regiónu. A k tým žiackým knižkám, no je to veľmi dobrá pripomienka. My práve si myslíme, že a súhlasím s vami, že my potrebujeme viac s vami komunikovať a aj ja som veľmi akčný, čiže ja keď mám problém u dieťaťa, tak ja nemám problém zavolať obvodnému lekárovi a mám teda všeobecnému. Ja mám veľmi dobrú skúsenosť, zaklopem, že keď volám akémukoľvek všeobecnému lekárovi, že mi zdvihne sestrička, že keď počujú, že som odborník z poradenského systému, že sú otvorení, že spoločne hľadáme nejaký typ nastavenia. Jasné, viem, že nemáte čas veľakrát pri tej práci, ale mám dobrú skúsenosť so všeobecnými lekármi, čiže možno to vyžaduje aj z našej strany väčšia proaktívnosť. A ja keď vidím, že je to niečo, čo by mohlo byť pre všeobecného lekára užitočné, alebo vidím, že ja mám podozrenie na viaceré veci, tak informujem aj všeobecného lekára. Ale zatiaľ tie systémy našich rezortov nie sú tak nastavené, aby nás k tomu vyslovene povzbudzovali. Zatiaľ je to také, že to je o aktivite, aktívnosti toho konkrétneho zamestnanca v rezorte. No ja možno krátko iba naviažem na tie ospravedlnenky, čo ste hovorili. My rozhodne sa snažíme usmerňovať naše školy tak, aby keď už takéto podozrenie majú, tak nech naozaj napíšu úplne krátku, jednoduchú správu a pošľú ju práve tomu pediatrovi, aby sa sieťovali. My tak ako vám sme v úvode odporúčali, že je ideálne si vytvoriť možno takú základnú sieť centier poradenstva, špecializovaných centier, tak naopak škola na školským podporným tímom hovoríme, že robte si sieť svojich pediatrov a komunikujte s nimi. Oni sa na školách objavujú školské podporné tímy zhruba 3. rok, tak oni tiež potrebovali čas sa stabilizovať a začať na škole svoju činnosť. Ale tak áno, ja si to tiež myslím, že bolo by to oveľa ideálnejšie, keby škola kontaktovala práve pediatrov. Len je to teda rôzne. A ak dovolíte, prepáčte, že vám do toho skáčem, Elena Prokopová, ja by som chcela ja by som chcela iba doplniť a povedať kolegom, že práve na ministerstve školstva vzniká usmernenie k týmto ospravedlňovaniam. To znamená, čo bude znamenať 2x5 dní do mesiaca a čo potom. A vzniká v spolupráci so mnou, tak aby rovnaké usmernenie išlo pre školy aj pre pediatrov, aby bolo jednoznačné, čo môže kto od koho čakať. A súčasťou toho usmernenia je akýsi veľmi krátky, jednoduchý formulár, ktorým škola oznamuje pediatrovi, že prosím, tomuto dajte ospravedlnenku alebo dajte nám vedieť, prečo toto dieťa chýba 2x5 dní do mesiaca, ste si vedomí toho, že toto dieťa je takto choré, len to nám ako keby oznámte. Takže bude tam ten proaktívny prístup tej školy, takto je to nachystané zatiaľ v pracovnej verzii. Ďakujem. Super, veľmi pekne ďakujeme, pani doktorka Prokopová. A verím, že sa pri tom usmernení aj to dostane aj práve možno či už k RUTPAPu alebo k našim odborníkom v poradenskom systéme, aby sme vedeli to čo najlepšie nastaviť, aby to naozaj viedlo k tomu, čo je cieľom toho. Dobre, kľudne sa zapnite ktokoľvek a spýtajte sa, alebo povedzte. Ak nepoviete, tak ale medzi tým kľudne, keď ma niekto prerušíte, tak alebo sa prihlásite. Bola v podnetoch vo vašich otázkach téma šikanovania. Niektorí pediatri sa pýtali, ináč ja sa ospravedlňujem, kľudne ma pani Prokopová opravte, alebo pán Chrenka, že aby sme správne nepoužili ten pojem, či môžeme použiť pojem pediater, alebo všeobecný lekár pre deti a dorast, alebo aký pojem by sme mali používať. No, to je taká zvláštna otázka. V zákonoch všade sa píše všeobecný lekár pre deti a dorast. Vo všetkej komunikácii vrátane ministerstva zdravotníctva sa používa primárny pediater a vzdelaním sme pediatri. Čiže keď používate v styku písomnom a legislatívnom, tak je to všeobecný lekár pre deti a dorast a v každom inom, keď použijete primárny pediater, tak je to úplne v poriadku. No, čiže objavila sa nám tá téma šikanovania a aj sme dostali také prekvapení, že sa s tým stretávate ako lekári a že nejakým spôsobom na to reagujete. Tak pre nás je to samozrejme naša téma ako intenzívna.
A tu možno len doplním, ale kľudne mi toto opravte, kolegyne sú v tom doma, že ja si myslím, že primárne je dôležité vrácať presne do toho nášho 5-stupňového modelu tú podporu, pretože sa častokrát stáva, že my veľmi neradi používame slovo šikanovanie, lebo je to teraz také ako slovičko už obľúbené vo všetkých spoločenských oblastiach. My skôr hovoríme o tom, že keď sa deje medzi deťmi ubližovanie a vnímame to tak, že keď sa to deje, tak my nechceme to vyhodnocovať hneď ako, že hľadáme agresora, kto je ten zlý. Naša skúsenosť psychologov je, že keď sa to deje, ubližovanie medzi deťmi, tak potrebujeme dobre, tak ako vy pri teplote neviete, samotná teplota nestačí na to, aby ste určili problém. Bohužiaľ v spoločnosti sa poviem šikanovanie používa nielen ako symptóm, ale už aj ako výsledný efekt, ale to nie je výsledný produkt a my chceme veľakrát ísť do hĺbky a zistíme, že za tým sú veľakrát veľmi ako dôležité veci na všetkých stranách. Nie len, že je tam niekto, kto si povedal, že ide robiť zle a niekto, kto je obeť, ale my to neradi používame tieto pojmy a oveľa viac sa snažíme zdôrazňovať v školách, ísť po potrebách tých detí, dobre porozumieť, prečo sa to deje, dobre porozumieť tomu sociálno-patologickému javu. A naša skúsenosť je, že keď do toho vstupuje sa pri veľmi agresívnym spôsobom typu potrestať vinníka, proste ochrániť obeť, tak vlastne to stráca to hlboké porozumenie, ktoré medzi deťmi je dôležité zabezpečiť. Čiže my sme radi, keď v týchto témach rodičia samozrejme to používajú často aj preto, že sú citliví na to ubližovanie detí a idú hneď do toho, že pomaly polícia a neviem čo a trestné oznámenia, ale pre nás nepomáha to ani tomu dieťaťu, ktoré je mu ubližované, ani tomu, aby sa do budúcnosti podarilo v tej triede pomôcť tie vzťahy zlepšiť. My by sme boli veľmi radi, keby v tých témach ste aj vy pozbudzovali tých rodičov, obrátiť sa na školského psychologa, obrátiť sa na sociálneho pedagoga, respektíve školský podporný tím, alebo na svoje poradenské zariadenie, ale teda ani doplň ma, prosím ťa. Povedal si viac menej všetko, že je naozaj dôležité späť smerovať rodičov na ideálne najskôr školu, pretože v súčasnosti je fenomén sieti, že rodičia to začnú riešiť na sieťach, ale zároveň reálne neboli na pôdach škôl a neboli sa o tom rozprávať s učiteľom, rieši to vo rôznych WhatsAppových skupinách, nebýva práve často pomáhajúce, naopak, že tu sa nám to často ešte zintenzívni. Takže je veľmi napomáhajúce smerovať ich do školy a pokiaľ vám povedia, že áno, boli sme a škola s tým nerealizovala nič, tak potom je následne druhý krok, že poradenské zariadenie. Tak, je tu pán Karinka, kľudne sa zapnite. Ja by som sa chcel spýtať, že niekedy sa stretávam s tým, že nie je problém v kolektíve, je problém s triednym učiteľom. Že triedny učiteľ sedí, triedny učiteľ šikanuje, nemáme radi to slovo proste, ale že teda takáto sťažnosť alebo takéto ponosy prichádzajú zo strany rodičov a žiakov. Hovorili ste, že to neradi vidíte, že niekedy sa proste ten problém ako keby len prenesie z inej školy na inú školu, že tie deti niekedy kvôli tomuto prestupujú a robí to rôzne teda psychosomatické ťažkosti tým deťom. Ale moja otázka je, že teda ak máme takéto podozrenie, alebo ak sa takýmto niečím rodičia vlastne prichádzajú, že na koho sa v tej škole obrátiť a či máme byť OK s tým, alebo do toho máme možnosť nejako vstúpiť a poradiť tým rodičom ešte nejaký medzikrok predtým, ako proste tú školu napríklad zmenia. No, vašich skúseností. Ideálne ten prvý príchod by mal byť, že pýtať sa, či teda na pôde školy, či tam majú dôveryhodnú osobu, za akými. Často to bývajú na prvom stupni práve zástupcovia z prvého stupňa, na druhom stupni a to hovorí momenty, kedy tam nie je práve školský podporný tím. Moja skúsenosť je, ja mám naozaj za 3/4 roka na starosti, zobrala som si telefonickú linku na našom zariadení práve kvôli tomu, aby som videla, s čím tí rodičia prichádzajú. A zistujem, že ako stále veľmi rodičia nevedia, že na škole je školský podporný tím. Čiže ja keď ich vrátim, že prosím, a komunikovali ste so školou, tak oni povedia, áno, ja som hovoril s učiteľkou. Ale viete, učiteľka, u nej sa to deje a to vlastne ona robí môjmu dieťaťu, že ja tam nemám dôveru. OK, a viete, že máte školskú psychologičku na škole, tak sú častokrát prekvapení a majú ešte aj takú mienku o tom, že ale veď tá školská psychologička bude na strane učiteľky.
že veľa musíme vysvetľovať, že viete čo, vyskúšajte, ale za ňou vy, že to je nestranný zamestnanec. Práve toto sú jedni z významných dôvodov, prečo tam aj odborné týmy sú, aby boli na podporu vzťahov, škole, učiteľov a smerujeme ich späť k ním. A pokiaľ napriek tomu mi povie rodič, že nemá dôveru, tak to je to, kedy je veľmi vhodné, aby k nám prišiel. Neviem, to poviem, ale tým, že my poznáme a máme starostlivosti svoje školy, tak niekedy my o tých učiteľoch vieme. A vieme, ktorý je to ten učiteľ a už aj pre nás je to potom akoby iná informácia, ako s ňou vieme pracovať a to je to, či sa ideme viacej zameriavať na prácu s tou danou školou a to je aj naša úloha pracovať s tým systémom a s tou školou a čo môžeme tomu dieťaťu potom následne u nás ponúkať. Alebo poviem, že v úvodzovkách zbytočne a nemyslím to doslova do písmena, k nám dieťa bude chodiť na terapiu, keď zároveň bude späť v škole, hej, ale že snažíme sa robiť jednu aj druhú činnosť a našou úlohou je a to štát vlastne zaručuje, že v každom okrese je poradenské zariadenie a to má metodicky usmerňovať a pomáhať škole. A musíme mať na to vybudované vzťahy, tiež sa snažíme neísť mocensky, ale aj spraviť tú spoluprácu a komunikovať aj s riaditeľstvami škôl a s tými samotnými školami, aby do týchto tém s nami išli, aby sme spolu hľadali a diskutovali, o čo sa jedná, lebo často je to, žiaľ, teda aj bavíme sa o burnoute, alebo sa bavíme o tom, že ten pedagóg rieši aktuálne nejakú svoju situáciu a potom sa dejú takéto veci. Ja len chcem doplniť, že aj keď teda nie vždy zázračne vyriešime situáciu, ale rozhodne je pre toho rodiča napomocné, že má partnera v komunikácii, takže určite je užitočné, aby sa obrátil buď na školský podporný tým, alebo ak nechce vyslovene v škole riešiť, tak poradenské zariadenie. A nám to tiež v niečom prináša argumenty, keď máme viacero rodičov, vieme ísť za vedením školy a vieme hájiť záujmy našich klientov. Že určite odporúčať rodiča, aby to riešil so školským zariadením. Ja ešte k téme zmeny školy, to sa tiež často stáva, často to rodičia aj konzultujú s pediatrami. Moja zase psychoterapeutická prax s deťmi je, že pre deti je vždy zmena ťažká, akákoľvek. Ja mám skúsenosť, že deti, a určite to viete, deti dokonca, keď žijú s rodičmi, ktorí ich týrajú, tak deti nechcú častokrát prísť od tých rodičov a sú ochotní radšej podstúpiť to riziko, že zažívajú násilie, ako odísť. Je to veľmi obdobné aj v tých vzťahoch v triede, že oveľa lepšie, keď sa nám podarí tú rakovinu vyliečiť, ako ju vyrezať, to už ide moc do symbolizácie zdravotníckej, ale že je oveľa lepšie, keď sa nám podarí ju vyliečiť, preliečiť tak, aby tam zostalo to jadro toho človeka, ako proste to odstraňovať. Takže naša skúsenosť je, že pokiaľ je to možné, čo je len trochu možné, tak zmena školy nám často ukazuje, že to dieťa pokračuje v tom zlyhávaní ďalej. Ale nehovorím, sú prípady, kde tá zmena je naozaj užitočná, ale skôr mám skúsenosť, že keď to príliš rýchlo sa ide do toho, že tak zmena školy, že to nevyrieši problém. Jednak to nevyrieši to, že deti sa musia učiť riešiť problémy, to nie je o tom, že deti majú pri každom probléme proste tak odísť od toho problému. To je to, že ak to nejde, samozrejme jasné, ale aby sa využívali tie možnosti presne toho, čo sme povedali. A ja mám ešte takú zaujímavú myšlienku, čo možno budeme dneska o nej hovoriť s Jankou práve k téme duševného zdravia detí. Ideme do rozhlasu teraz za chvíľočku a práve tá téma duševného zdravia detí je strašne významná a stále viac si začneme uvedomovať, že narastá počet detí s nejakými ťažkosťami psychickými, ale ja si nemyslím, že narastá počet duševných poruch v zmysle MKH10. Ja si myslím, že nastáva skôr fenomén, že majú deti nižšiu rezilienciu, nižšiu schopnosť zvládať vlastne záťažové situácie, aj vplyvom pandémie, aj vplyvom digitálnych technológií a vidíme oveľa väčší význam práve preto nie len pomenovať sociálno-patologický jav a dávať na to diagnostickú nálepku, ale práve pomáhať deťom aj prekonávať prekažky, zvládať prekažky. Lebo presne, keď dieťaťo oslobodíme od dochodu do školy, zmeníme školu, tak to vlastne odstraňujeme bariéry. Lenže reálny život sa nedá zvládnuť bez toho, aby ste mali imunitu. Imunitu nebudete mať bez toho, aby ste sa aj stretli. Ja
ospravedlňujem, možno budem amatérsky hovoriť zdravotnícky, ale myslím, že tak vnímam, že v zdravotníctve tá imunita sa buduje aj tým, že sa stretávajú s vírusmi, ale v tej psychologickej rovine si dovolím povedať, že to je zásadná vec, ktorá sa málo o nej hovorí. Veľa sa hovorí o tom, že vyriešiť problém detí, vyriešiť šikanu, odstrániť proste problémového jedinca, alebo odstrániť proste prekažky toho dieťaťa, ale že my potrebujeme deti učiť zvládať prekažky a samozrejme citlivo, nie že násilne ich hádzať do vody, ale moja skúsenosť je, že keď podporujeme deti, my, odborníci v tom, aby veci zvládli a potom, keď to dokážu, tak sa cítia silnejšie. Je to oveľa väčšia prevencia, ako že hneď nastavíme systém nejakej vonkajšej podpory. Veľmi vďačný, keď sa ešte budete zapájať akýmikoľvek otázkami alebo podnetmi. Môžem sa ešte pýtať? Nech sa páči, ja. Chcela som sa ešte spýtať dve také otázky, že kedy bude tento webinár prístupný, to prehrávanie pre kolegov, ktorí teda sa nemohli zúčastniť alebo prišli neskôr, či to bude teda možné. A ja by som ešte chcela poprosiť, či existuje nejaký zoznam škôl, kde fungujú tieto školské podporné týmy, nemyslím samostatných psychológov, ale tento školský podporný tím. A ešte by som taký postreh chcela povedať k tomu, čo ste práve teraz povedali, že pre mňa je problém napríklad to, že matky začínajú toto, že individuálne vzdelávajú deti doma, nedávajú ich do škôl, následne nedávajú do škôl, lebo argumentujú tým, že im tam nemajú čo dať, že ona ich vzdeláva lepšie. A to je aj vlastne princíp tých úplne malých škôl, kde je 5-6 detí, lebo tam tie deti nemajú šancu sa stretávať s inými deťmi. Oni vyrastajú sústavne v tých uzavretých kruhoch a keď to takto funguje až do 9. ročníka, za mňa je to tragédia. Hej, lebo naozaj človek nežije v tom uzavretom kolektíve a raz sa za tú bránu tej školy a za bránu toho domu musia dostať. A tam sú úplne nepripravení. Za mňa toľko a ďakujem za vaše odpovede. Super, tak ja na tú praktickú vec, že kedy bude, my to do konca týždňa vám pošleme mailom a my to aj zverejníme niekde na nejakej stránke, predpokladám, kde to bude dostupné, ale každopádne vám pošleme link, bude to na nejakom YouTube kanáli asi u nás v Winkl centre a určite to pošleme ako link, takže to budete môcť sa k tomu vrátiť formou linku. Ak vás môžem poprosiť, prepáčte, že do toho skáčem, len keď sa prihlasím, tak nebudem už aktuálna. Chcela som vás poprosiť, naozaj to bolo vynikajúce a myslím si, že by to mali vypočuť si všetci pediatri a ja vám chcem navrhnúť, ak budete súhlasiť, že keď nám pošlete link mne alebo teda doktorovi Chrenkovi, tak my ako výbor cez krajských odborníkov ten link na vypočutie pošleme po našich cestách mailovými adresami naozaj všetkým pediatrom. Budú si to môcť vypočuť kedykoľvek alebo sa k tomu vrátiť, lebo naozaj to bolo veľkým prínosom a za pediatrov vám veľmi ďakujem. Určite účastníkom, ktorí sa prihlásili, to pošleme ako keby aj samostatne, ale presne vy to viete rozposlať aj tým, čo sa tu není, čiže ja vám určite pošlem ten link. A ešte možno, že existuje zoznam tých školských podporných tímov. No explicitne úplne nakoľko musím povedať, že jednotlivé pozície na školách sa veľmi často menia, tak nie je ten zoznam úplne jasne niekde zavesený. Áno, je to asi náročné, ale ak poznáte teda typ školy, kde toho klienta máte, znovu nebudete to vyhľadávať u všetkých detí, tak školy už majú tú povinnosť alebo robia to, že majú explicitne na svojej stránke zavesené o školskom podpornom týme, viete si to pomerne jednoducho vyhľadať, možno poprosiť, ja neviem, či je to možné vôbec vo vašej náročnej dobe, aby ste si to možno pri tom sieťovaní dali k tomu ako informáciu, jedine cez web stránky škôl zatiaľ. Ja mám taký nápad, že napríklad náš okres, Bratislava 3, kto ste z nášho okresu náhodou, my vám to veľmi radi pošleme ako poradenské zariadenie, čiže môžete urobiť to, že aby ste nemuseli vy to zisťovať, tak ak sa obratíte na okresné poradenské zariadenie, v ktorom pôsobíte, alebo teda prípadne, ak máte na starosti alebo dochádzajú deti z celého nejakého okresu, tak vám to vedie aj poradenské zariadenia dať, tie zoznamy škôl aj s kontaktami. My to máme tak spracované, že sa viete, že vám to vieme poskytnúť za náš okres. A to môžete
môžete naozaj vyskúšať jednoduchým mailom iba osloviť poradenské zariadenie, že ste pediatrom v ich územnej pôsobnosti a že budete veľmi vďační, nech vás informujú, na ktorých školách je školský podporný tím a možno nech vám aj vyšpecifikujú profesie, lebo už napríklad aj to, že sa logopédi objavujú na našich školách, aj to je celkom fajn informácia, tak aj to by bolo užitočné pre vás. Ďakujem. A ja možno k tomu homeschoolingu, že aj my vnímame veľmi veľký záujem rodičov, že by chceli teda, aby boli deti vzdelávané v takýchto menších skupinách. My tým, že vlastne súčasťou našich odborných činností sú screeningy v materských školách, tak sa často s tými rodičmi aj stretávame v tom predškolskom období a pokiaľ to teda je možné, tak sa snažíme aj konzultovať a baviť sa o tom, že v čom je to výhodné, v čom je to nevýhodné. Zároveň niektorí rodičia sú tvrdohlaví a presadzujú si svoje a teda nie vždy a pre každé dieťa je to vhodné. Zároveň pre niektoré deti je to vhodné a ako keby akási postupná adaptácia od menšieho kolektívu k väčšiemu. Čiže pokiaľ my do toho vieme vstúpiť, tak sa snažíme s tými rodičmi hovoriť. A možno, že aj v tomto by sme vedeli nadviazať nejakú spoluprácu, pokiaľ vy takoto nejakú rodinku zachytíte, tak je vhodné smerovať ich k poradenstvu ohľadom školskej spôsobilosti do poradenského zariadenia, aby si to prešli aj s odborníkom v školstve, aby teda si vypočuli a zvážili všetky argumenty predtým, ako sa rozhodnú, kam svoje dieťa umiestnia. Ale áno, my sa stotožňujeme ako psychológovia s tým, že by to malo byť že by toho malo byť skôr ako šafrán. Že by to malo byť niečo, čo by malo byť slobodné rozhodnutie rodiča samozrejme, ale my dnes nevieme ako štát garantovať tú kvalitu, napríklad tú socializáciu dostatočnú. Nemáme kontrolu nad týmito vzdelávacími skupinami dostatočnú, lebo niektoré nie sú v sieti škôl a školských zariadení. A súhlasíme s tým, že v skutočnosti ten pojem inkluzívne vzdelávanie sa primárne spája s tým, že najbližšia škola, najlepšia škola a tie súkromné, cirkevné alebo tieto vzdelávacie skupiny homeschoolingu majú byť alternatívy ku kvalitnému systému. To nemá byť útek z toho systému, ktorý nefunguje a mal by to byť alternatíva v zmysle, že OK, že vyskúšame toto, ale bohužiaľ tým, že štát dnes neponúka tú kvalitu, tak rodičia utekajú do alternatív, ale ani tú alternatívu dnes nevidíme ako tak dobre pripravenú, aby to naozaj saturovalo to, čo by mala saturovať aj tá štátna škola. A ja by som bola opatrná v tom, že štát neponúka kvalitu, lebo si myslím, že sú kvalitné štátne školy. A to, čo ja vnímam, a možno, že je to pre vás užitočný argument pri týchto homeschoolingových skupinách, je, že tým, že oni sú mimo systém, tak tam nie je šanca, aby sa dostal nejaký odborný zamestnanec, psychológ, špeciálny pedagóg, oni jednoducho nefigurujú ako školské zariadenie, že pokiaľ si ho nezaplatia súkromne zo svojich peňazí, tak nemajú šancu cez nejaké príspevky sa k tomu dostať a tým pádom tamto duševné zdravie detí nie je podporované tak, ako by bolo žiaduce. Mne ešte napadli dve témy, kým sme hovorili o homeschoolingu a napadlo mi, ako sa veľmi často stretávame s deťmi, keď k nám prichádza rodič a asi by ešte o to viac, že moje dieťa je divné, alebo moje dieťa nerozpráva, tak možno aj k tomu vás chceme tak vyzvať a je to veľmi pomáhajúce, keď práve privádzate rodičov späť k tomu, aby tú danú situáciu riešili, aby aj teda pri podozrení na poruchy autistického spektra ste ich posielali do konkrétnych zariadení. A my máme teda vypracovaný aj zoznam logopedických ambulancií, aby naozaj rodičia nečakali až na neskorší vek. Oni často prichádzajú ako 3-4-ročné, máme ich v materských školách a sú to deti, ktoré majú ťažký narušený vývin reči a my sa snažíme čím skôr ich zachytávať. A je to veľmi, veľmi pomáhajúce, keď vy ako odborníci ich práve posielate. Tak to je ešte možno jedna z tém, čo sa mi teraz tak vybavilo, že sú také ťažké spolupráce s rodičmi. Ďakujem. Tak ešte je stále priestor na otázky, ale možno aj na nejaké spätné väzby, alebo čo je to, čo by ste možno ešte vy potrebovali, chceli, alebo aj ak chcete krátko možno dať nejakú reflexiu k tomu, čo ste si vypočuli, tak pokojne tak urobte.
No dobre, tak za nás, a nechceme zdržovať váš čas, je naozaj pozná hodina. Každopádne ja chcem veľmi pekne poďakovať za túto príležitosť, že sme sa mohli stretnúť. A samozrejme, že my sme takisto otvorení, ak vy ako pediatri máte nejaké vaše pripomienky akoby smerom k riaditeľom škôl, poradenským zariadeniam. My nemáme najmenší problém, ak pani doktorka Prokopová alebo pán doktor Chrenka by mali niečo, čo by naopak sme my potrebovali v rezorte školstva počuť. My vieme veľmi rýchlo a aktívne zaangažovať riaditeľov škôl, riaditeľov poradenských zariadení. Ak by ste vy potrebovali ako keby smerom k nám, k nášmu rezortu nejaké adresovať nejaké pripomienky, nejaké požiadavky, očakávania, alebo naopak výzvy k spolupráci, tak my sme tí, ktorí vieme vám v tomto byť nápomocným mostom k tomu systému, ale teda za mňa je to aj to dnešné stretnutie je taká snaha a záujem o tom, že nedá sa ináč pomôcť deťom a tým ťažkým prípadom, ktoré mnohí z vás riešite, aj mnohí z nás, ako spoluprácou. To je jediná cesta, cez ktorú vieme komplexne pôsobiť. Takže ja viem o mnohých takých prípadoch, kde tá spolupráca pediater, psychológ a ďalší v rezorte sociálny pracovník, kurátor dokázali práve včas zachytiť alebo naopak aj v neskoršom štádiu tú rakovinu vyriešiť, vyliečiť tým práve skrz tú spoluprácu. Takže toto by mala byť taká výzva, taký leitmotiv aj pre nás všetkých. Takže za mňa ďakujem. A my väčšinou našim ľuďom v školstve odporúčame, že postarajte sa o seba, aby vám bolo aj dnes ešte príjemne a myslíte na seba, že pre nás ste veľmi dôležití partneri. A ja chcem veľmi pekne poďakovať za všetkých pediatrov aj za túto prvú lastovičku celému týmu. A dúfam, že to nie je posledná naša spolupráca, že možno identifikujeme ešte nejaké témy, pri ktorých vieme byť si navzájom napomocní, že tá spolupráca sa nadviaže teraz intenzívnejšie. Ďakujem pekne. Ďakujem vám pekne ešte raz všetkým. Dovidenia. Ďakujeme. Ďakujeme, príjemne. Ďakujeme.